Ahoj vážený divák alebo poslucháč, nachádzaš sa práve pri epizóde Luživčak podcast, je to preto, lebo ja sa volám Lužina a tento môj ctený kolega sa volá Živčak. Ďakujeme ti veľmi pekne a uži si epizódu. Ak by si nás chcel podporiť, môžeš tak urobiť na... Všetky linky nájdeš na luživčak.bio.link, kde nájdeš odkazy na Patreon a najnovšie aj na Buy Me a Coffee, kde sa nemusíš registrovať, iba nám cez kartu pošleš nejakéto eurko. Ďakujeme ti veľmi pekne. Tak, a šup, šup, už kúkaj. Kúkaj, alebo počúvaj. Aj to počúvaj. A tak poču. Na zdravie. Na zdravie, Miško. Tak ďakujem za pozvanie, chlapci. E, ďakujem, ďakujem, že si prišiel. prišiel. Pozeral, že som ho v štvrtom dieli. No, Máš to no? natočený. Štvrtý diel. Štvrtý diel. Dobrý holuby, se vracej. Prvý K... bola Luisa. A kde tá už je teraz, vidíš? Hej, má podcast. Hej, vlastne, Luisa má podcast. Aj my, že má podcast. Nemám, nemám. Ak fakt chceš vedieť, kde je Luisa, tak má podcast momentálne. Nemám, mal som chvíľu, mal som podcast pre Radio Express. Áno. Na dielov, toto všetko. 5 dielov. Mal to obrovský úspech, to malo. Vedeli prečo sme to skončilo? Tý... Ja prečo <laughs> ne? <laughs> to prestalo baviť? Teba to prestalo baviť? A fakt to malo veľký úspech? Lebo... Malo malo to veľký úspech. Čo znamená veľký úspech? Malo to, každý malo cez 100 tisíc počutí. A tým, že to išlo cez no, to A cez expresej? Tak len tam to vyšlo. A oproti ostatným oproti Braňo Závodský? To neviem. Ja je, Braňo je král, Braňo má aj také, že on má niekde milión na nejakom jednom dieli. Počutí, dieme. hej, či počuť o videní. Či Počutí, to... on nemá videnia, on je v rádiu. Ale veď ho vidíš, aj čas toho vidíš. Hm. On má live stream z toho. Má na Facebook vidíš, vlastne, no. Vidíš to, vidíš to, aj na YouTube to dáva niekde. Frank, rozsud nás. Ale ja najčastejšie počúvam podcasty v aute, keď Áno. idem a to tam mám iba zvuk. Tam... Ja, ja za, na zaspávanie. Ja normálne na zaspávanie. To nie, to iba, to ja zase, keď to je, to, ja... Predtým, než zaspávam, tak vždy, keď pozerám film, tak potom idem na IMDB a pozerám trivia k tomu filmu. To trvá mi aj hodinu čítať a potom goofs. Ďalšiu hodinu zaspím. Čo je goofs? Chyby. Aha, na YouTube? Nie, nie, to je na IMDB. Ešte IMDB. Tak... Ima DB. hovorí u nás na Slovensku. Veľ, veľký máš napísané. My, my, nehovoríme ani HBO, tu je to HBO. Hey. Nie, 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 ale akože viem, že tam máš nejaké číslo, ktoré hodnotí. Akože... To nie, ale máš tam vždy ako trivia, že zaujímavosti k tomu filmu, no. čo ako, a potom goofs ako chyby, ktoré počas nakrúcania, alebo geografické, alebo všelijaké. Oh. To ma baví, včera v noci som pozeral Eternals. Počkaj, počkaj, mm -hmm. sme? Dámy a páni, čaute, vítajte ďalšia epizóda Lúžičák, máme veľmi špeciálne, špeciálnu špeciálne. Ktorého netreba predstavať. ktorého netreba ideme predstavať, ďalej. Ktorého netreba už to povedal sem na začiatku. Hovor, no, dobre, hovor. pozeral Eternals. Pozeral he? si Eternals. Príjemný dobrý večer. Ale ja, na... Presten. Ďakujem vám za pozvanie. Je čest tu byť opäť po 124 alebo 6 dieloch. Ideme a už, opäť my, my už, ide, už, nahrávame o toho, ako si povedal, že si bol v tretej epizóde. Aha. Takže pôjdeš, pôjdeš. Frank, hej, je tak je to. Tak je CCZ. No výborne. Tak, pozrel si Eternals? Ibaj. No áno. Je, čo? čo? sú Eternals? Nepýtal si sa ma, Seriál... čo mám nové, ale... Ja... Miško, ja... Pre... <laughs> to... <laughs> Jak si čo? Však Môžeme pokračovať v konverzácii, Čo ešte nové kde máš? <laughs> <laughs> ale viete, ako to je, keď sa zapnú kamery a... Hneď... Veď to! No <laughs> dobre, takže miško sme no, no, Pozeral, pozeral ne, ne... som Eternals. A čo to je seriál? Eternals film? je Marvelový film, ktorý je vlastne druhý najdlhší po Avengers Endgame. Mm. A kde je šesť rôznych hrdinov, ktorí sú vlastne nesmrtelní a je to o ich statočných záchranných pokusoch sveta a ukáže sa nakoniec, že... No, wow, Ne, ne... Nespoileruj. No teraz si dojebal celý v 3 hodina hodinový film. Ako veľmi si hrdina, keď si nesmrteľný? No je, je otázne, že či to je e, dar, alebo to je kliatba. Akože chápem, ale vieš, akože ako veľmi hrdinské sú tie činy. Tie činy, hej, keď vieš, že sa, že sa stať. ti nič nestane. No je tam jedna hrdinka, ktorá m, má už 7000 rokov, mm -hmm. 14. No, a ona sa necíti veľmi dobre, lebo vidí okolo seba ľudí, ktorí sú zalúbení, ktorí sa boskávajú, ktorí majú životy, deti a ona má stále 14. Řek, sú krajiny, kde je to legálne. Nechcel som, nechcel som byť ten, kto to povie. Ale... V Japonsku už dva roky presluhuje. Ako... Ale tiež som na tom myslel, lebo keďže po, už ona, keďže žila 7000 rokov, tak naozaj 5000 rokov dozadu už sa 14 roční už... Už staj, rodili. rodili. Krvácaš keď... rodíš, dovidenie. No. dovidenia. No, takže mohla mať deti, zase nech sa netvári. No. Hey, Julia mala tiež 14. Však, čo... a plus akože to hrdinstvo, vieš, akože chlap, ktorý vie, že zomrie, tak je pre mňa väčší hrdina, keď skočí z útesu ako chlap ktorý vie, že sa mu nestane nič a len sa opráši aj ďalej. Súhlasím, je... ale bo, nebojovali s ľuďmi, ale s rôznymi deviantmi, ktorí hrozilo teda, že ich predsa len rozseknú na poli alebo tak. Odporúčam pozrieť, nie je to nejaký masterpiece, ale príjemné tri hodinky času. No a aké trivia? Aké trivia sú o tom? Ja chcem vedieť, čo si zapamätal. Aj goofs. Aj goofs? Musím vedieť goofs. Musím okamžite vedieť. Kup sú tam také, že bol záber na Angelinu Jolly, ktorá ležala mŕtva alebo polomŕtva a mala na sebe zbroj a v druhom zábere už ho nemala. To sú takéto. To sú rýchli, chlapci. Takéto, takéto, A točili to na Kanárskych ostrovoch. To sú už potom tie trivia veci. Točili na Kanárskych ostrovoch. A... Predtým, ako tam vybuchla sobka. Predtým, predtým. Takže takéto, to, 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 je to, čo mňa uspáva. Tak to by im nevadilo, než sú so Eternals, že tam vybuchla sopka. Čože... <laughs> ideme ďalej. Akorát Angelina prišla o brnenie. Keby hm. že sme naozaj Eternals, tak akože aj zakryju niečím. Zahadžu tú sopku, aby keď vybuchla, tak urobí iba pup. Iba také malé flup. No, že tá sopka v tom filme nebola sopka. To bol vlastne Nehovor, zase nespojluj. Nie, ja ne, nebudem, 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 nebudem. Ja som sme lebo ja chcem, Pozrebe, ja chcem spojlovať. Ja aj som... keď to sú filmy, ktoré už ani nebudú v kinách vďaka korone, keďže už boli a boli asi dva dní a potom už... Nie sú. To je tak ináč, hej, niekto stihol vidieť toho Spidermana? Presne, niekto stihol aj, aj, Jamesa Bonda. Duško, ja, duško, ja, ja duško, som duško, Bonda stihol, nejde. ale, on išiel do Čiech du, Dobre, tak... Do, do, okay. A to už dávno bolo na Spidermana v Čechách, nie? Však to bolo tak dva mesiace dozadu. No, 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 no. A nikto ostatný, ja som mnou sa teraz kamarát hádal, že nemohol vidieť Spidermana, lebo ešte on není Spiderman ešte na Slovensku. Ja že kamo, prečo by som si vymýšľal, že niekto videl nejaký film? Akože, vieš čo mi... oh, bože. Je, to, je to smutné práve, že táto korona, lebo keď chceš byť, nechceš byť pirát, nechceš stiahovať na čierno, nechceš pozerať tie falošné ja streamy. Neviem. Ja už to ani a neviem. A to kino rípy. No, a nemáš to ako pozerať. Ja už ani neviem. Ja už napriek som napriek, tomu, vy? napriek tomu tento Spider... No už. Spider-Man. <laughs> <Prepač, laughs> už. Len... Nie, tak akože vieš, že čo není na Netflixe, tak ja už to nedem pirátiť niekde cez Torenty z Pirate Bayu, čož venovať dve minúty tomu, aby som to niekde ukradol nie, si nie blázon, sú to, nie to film, ktoré stojá za to, ale, ale, ale tento Spidey je teraz už prekonal hranicu nejaké 1,5 miliardy napriek pandémii celosvetovej zárobkov to je v poriadku, no. Miliardu zarobiť, to je, strašné. Miliarda a pol. Takže tak. No, oplatí sa im chlapcom. No dobre, Miška, čo máš nové? Á, otázku som nečakal. To si si sám položil? Koľko je to? Môž z epizódy 4, koľko je to? 2 roky. 3 roky? 3 roky, 3 roky, Bráško, lebo boli sme celý rok pred pandémiou, ako keby, alebo a potom už no, sú, už sú, tri, dva, roky, a sú dva roky pandémie. Aj keď ja som sa minule vyrobil. No teraz mi hodilo dneska, mi hodilo presné spomienku, že dva roky takto dozadu sme s Ivanov boli na Riley Beach, na Kosamuj, na taká pláž, kde sú regebary rege strašne známe a vieš, tam kúpiť cigarety a tak. Tak reálne proste, že sú to dva roky, čo sme boli. A my keď sme prišli, tak sme vlastne doniesli COVID spolu s nami prišiel COVID a už potom v marci to bolo hardcore a mm -hmm, toto všetko. To už bol prvý lockdown. Sú dva roky, Frank. No a pred, pred tým, ako si išli, tak sme ešte rok a pol už... Tak, že hej. No, čiže tri a pol roka. To už ľuží je tak starý a ja mám stále pocit, že sme, že... No veď no, no, ja som rozmýšľal, že, že bol som tu pred tými teda troma rokmi a, a bavili sme sa dve a pol hodiny a vlastne však som ja vám už všetko povedal. No hej, <laughs> a teraz jednačne. budem ticho. To si tak neb... spomínam si tú epizódu, že všetko si nám povedal a žiadne ruky. tajomstvo neostalo nezodpovedané, Michal. Nie, nie, ja som otvorená kniha. <laughs> ktorá... Je to halústa pandémia. Normálne, že dva roky ako keby niekedy, keď si na to spomenieš, tak to príde aj jeden mesiac. že, jedno obdobie. to, je také zliaté. Aj sa ma minulé pýtali tiež, už som tam niekde hovoril, že sa ma pýtali, že čo si, si ako, ako ty prežívaš a vy umelci, ako prežívate tú pandémiu a nemáte robotu a že to musí byť, a že to ťažké. A ja hovorím, že vôbec nie. Ja idem domov, idem na záchod, na svoju zlatú hajzlovú dosku a do svojho hudobného... Bordo? Podaj prosť, nalegapkovi. <laughs> Samozrejme. No hovor. Do svojho hudobného, hudobného štúdia, ktoré mi pomohli vybudovať e, e, naši fanúšikovia. Naši ľudia, naši diváci, ktorí si kupovali lístky. A potom idem na, na chalupu, e, ktorú mi tiež pomohli kúpiť naši diváci. Takže ja som spokojný. Áno, že to je akože... Takže to, to sú moje teraz... Idem e, e... si hezky zovrať iba. Hovor! Nebudem hovoriť to dvakrát, keď tu nebudeš. Ja je ta, <laughs> ja ta počuť do celej miestnosti, vieš o tom? No ale, dobre. <laughs> Hej, rozprávaj sa so mnou. Ja len aby poslucháči, ktorí nemajú video, tak Jakub Lúžina odišiel. <laughs> Ale už a sa ja som vracia. tu zostal s Gabrielom sám. <laughs> <laughs> Jakub sa vrátia, ja som neprišiel rozbaluje na roz... cigarety. A neprišiel na rozhovor s Gabrielom iba. <laughs> oh, wow. Oh, wow. Wow, hell Takže hell, je tu posledný krát, <laughs> mali by sme ho poriadne vyspovedať. <laughs> <laughs> tak kde si sa narodil? <laughs> No ale ozaj, čo sme robili tie dva roky, čo sme robili, naozaj, mne sa podarilo postaviť si tak, ako máte vy, toto nádherné štúdio, ktoré obdivujem. Tak... Že je pekné, povedz, je. povedz. Málo kto to akože môže zhodnotiť, lebo vlastne strašne málo ľudí bolo pred a, te a teraz, nikto nevie. Ale ty reálne to vieš zhodnotiť, že jak? Ale ja mám aj veľmi zmysel pre estetiku. A, Miško je a, veľký estet, a, ak by ste chceli vedieť, naozaj... Miško je... Myško, reálne, on keď uvidí veci, on sa na ne pozera viac menej iba z estetického hľadiska. Preto budeme mať kresla. Prečne. Tá stolička je cool. Že? Pozri. Vidíš? So multifunkti. <laughs> takže máme pekné štúdio. Máte veľmi pekné štúdio, no a ja som si vlastne tiež doma vybudoval svoje hudobno uh, video štúdio. Som zobral dcere, polovicu jej detskej izby a a, jej postel. Takže teda spís s nami v spálni. Ale stojí to za to, lebo mám ten, ten svoj priestor tam a som tiež da veľa čiernej a ja som zalúbený do rôznych RGB lights a blikajúcich vecičí. To je to bude v ďalšom štúdiu to uvidíš. To ja kranky, si podľa kebytys, toho kúpujem laptop. Ja neviem, či vy poznáte, ale ja, mám, ja tam mám uh, nanoleaves ktoré pozná Franky. Frank? Nanoleaf. To by ste nanoliv. mali mať v štúdiu, ináč Vy, je tak, to drahé vysvetli, jak šlak. Ale, vysvetli ty. Vysvetli ale... ty. Nanoleaf to sú dielce, malé také bude, trojuholníky alebo hexagonály mm -hmm. a, alebo, alebo štvorce, ktoré nalepíš na stenu a vlastne ich tak pospájaš do hociakých tvarov Aha, a vlastne okay. potom oni blikajú, Aha. ale majú nespočetne mm -hmm. veľa paternov svetelných, môžu, môžu ísť do zvuku, môžu ísť do svetelných, keď pozeráš televízor alebo keď ako len tak rôzne. Že ty keď bavíš na kláves, tak oni ti robia... pozerám film takže mám to potom mám podobné ako máte vy tieto také tie... Galaxy. Áno, tak mám také, dokonca mám aj... Toto je Kalax, nie? Ikea. Nemyslím to, myslel som svetla, takže som ti nerozumiel, ale som jak blbeček prikyvol. Tieto tie že modré a Áno, áno. lightsabre. Mám Toto iba také light To je napríklad vôbec príjemné svetlé. Týchto boli oko jak hovado. Záleží, ale, ale na kamere to vyzerá dobre. Plus ano. potom mám ešte Hue Lights od Philips, také, stripe, také stripsy a, a mám ešte, čo sa veľmi teším, som si teda skúpil ešte aj RGB klávesnicu, fantastickú custom made, mm -hmm. ktorá má asi 12 rôznych tých paternov svetelných, môžem si ich upravovať. Takže e, to mám. A na to ale na Facebooku si... každý večer vykrikuje, že pani ministerka kultúry, postarajte sa o nás. Non-stop, non-stop sa tu pláče. Práve, že to... nie, nie, ja, ja o tom veľa nehovorím, ale nielen Jano Gordulič dostal veľké peniaze a ja som dostal. Hej, si si popýtal? No áno, samozrejme, patrí Nepom mi. Áno, samozrejme. Patrí mi. Tak neviem, koľko dostali. Áno, nejaké 120 sa hovorí. Nie, ja som dostal teda asi 10-krát menej, ale aj tak poteší. No, jasné, jasné. Aj, aj tak je to... A okay. za aký, aký umelecký výkon? Či čo, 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 čo len tvoja firma... Čo si firma, podal? Čo si podal? To, tvoja firma... Ne, ne, moja, či ne, to bola tá strata? To bola tá strata. Moja, to bola tá strata. moja jednoosobová SRčka naozaj v roku 2020 došla... 2021 mala 95-percentný prepad. Oproti čiže... roku 2019. Čiže ako udrela korona, tak tvoj jediný príjem bol vlastne len to živé vystupovanie? Presne tak. Aha, čiže ty si bú. Ty si mal aj ťažké obdobie, my sme sa vtedy stretli, aj si hovoril, že vlastne to bolo také dosť Á... mizerné. Ty si mal, to áno. je to, čo mám nové. Áno, čiže... to, všetko... je, to je ako Voldemort, nehovoríme to meno tej všetko choroby. Hovor, všetko hovor. <laughs> postupne. No, a čiže ty si, dostal, ty si dostal peniažky, ja sa musím priznať, že som dostal uh, oveľa, oveľa, oveľa menej tiež na knihu vlastne, ktorú píše. Dobre, to ale to je na... grant, to je niečo iné. No, ano. ale uh, tento prepad som nikdy ani že nepožiadal ani nič. Ale ono tak ako Jano hovoril, naozaj to sa, ako, ono sa to nedá minúť. Ty to nemôžeš len tak minúť, ty musíš všetko vyúčtovať, musíš, A ja teda ako tiež rozmýšľam, že čo s tým. A ja ty to... si kúpil svetla. Hej. To nepomôže. Do 2000 eur môžeš to vyúčtovať. A... Tak ti prenajmeme štúdio. No jedine, no ale ja vám zaplatím za to a ja tu čo budem len tak sedieť. Neviem, ale... Môžeš, tam ten v rohu, čo mám ja stolík, ja to už tiež nechodím, lebo odkedy si Franky o teda to zobral počítač, tak ja by som tu sedel sám. Vieš? Máme tu dva voľné rohy, v ktorých môžeš mať lesné štúdio, budeme ti ho prenajmať, ty spôjdeš spokoj, Áno, dá sa to tu... tak, dá sa Máš to tu tiež... 90% času tu nie je nikto. Ale aby som nešalil, uh, uh, mám vymyslený projekt, ktorý budeme robiť, bude sa to volať, že neháč Flintu do žida a tam tie peniaze pôjdu. <laughs> O čom čo bude? Nehať flirtu do Žida, ak vieš prezradiť... Vyber, vyber si Žid a napíš... <sík> je to projekt, ktorý, ktorý som vymyslel a je to o, o predsudkoch a stereotypoch, ktoré sú o Židoch. Je to séria takých... O Židoch sú nejaké predsudky a stereotypy? Presne tak. Som prekvapený. No, tak, takže áno, sú a... Evidentne si to myslí aj, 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 štát, ktorý mi na to prispel, takže... Ináč, to je celkom taká dvojsečná zbraň. Vieš čo, myslím, že, že na jednej strane vlastne ty sa potešíš, že je, yes, že prispeli mi na nejaký toto a na druhej strane štát normálne vedome, že oh, hej, no toho je tu dosť. A aké ja by bolo naozaj super, keby mi na to nedal, lebo by povedal, není, že už u, nás, neni. u nás nie je. U nás není. <laughs> není. U nás už není, choďte do, do prdele, pán sadmary. Bol by som šťastný, ináč keby to tak bolo. Aj by som oželel tie peniaze. Ale, <laughs> takže to, tento projekt ideme robiť taký, taký Super. Krásne, vyšlo. No a my sme sa vlastne, ale to je aj dlhšie. Ako ty, odkedy sme sa nevideli, ty si mal profesionálneho žida, mal si ale... strašne veľa vecí ktorými začneme. Chronologicky to išlo naozaj tak, že áno, mal som ten svoj špeciál stand-upový, ktorý mal 14 vystúpení po celom svete takmer. Trikrát toľko ako ja. Trikrát toľko ako ja. A, a plus všetky vypredané. Plus všetky vypredané. Všetky vypredané a výsledok je z toho, že v Prahe sme natočili aj DVD, a ktoré sa dá kúpiť, čiže je to zaznamenané už navždy. A bolo to naozaj dobre. Bolo to naozaj dobre a ma to bavilo. Lebo však ako všetci, čo tu sedíme, vieme, že 6-7 minútové stand-upy sú na No aj, áno, aj. áno, tam sa... Tam... To iba tak, pozdraviš uvedieš do problematiky a už uvádzaš ďalšieho komika. aj tá 15 je celkom taká. Presne tak. Pokiaľ nevystupuješ často, tak proste aj tá 15-20 je taká, že oh, len to meso sa začína otvárať, naozaj vieš všetko čo a akože reálne, pokiaľ vystupuješ 20 krát za mesiac, tak ok, kľudne desiny, rýchle, aby si vedel, kedy si dal čo, aby sa ti nemiešalo, máš v tom harmonogram toto. Ale pokiaľ vystupuješ dvakrát do mesiaca alebo raz... A zvlášť pri tej korone, že sme boli šťastní, že aspoň v lete sa dalo, ja si pamätám, že to naozaj... No, tam, kde sme tam, boli spolu, mes... lebo Gabo zomrel. Malo by druhé, ale zrušili sme ho, lebo to bolo presne tak, že všetko sa zase zrušilo. Rušilo, ale aj rušilo, tam chlap, chlap za mnou došiel, že čo chceš, ja ti dám auto, toto bolo úžasné. To bolo, na mne šiel mikrofón, ale to, to bolo jeden aj z tak, najlepších stand-upov. Lebo pred, mesiac predtým než a už pol Nič. roka potom než, ale ja si tiež Nič. pamätám, že bol Kubo na, na pódiu a ja už som jak basketbalista na striedačke už čakal, okay. že kedy no, idem do je, hry. Kedy Takže áno. No. Čiže preto aj ten špeciál bol dobrý, lebo si mohol uvariť, naozaj servírovať a ešte potom podávať dezert, teraz hovorím v metaforách, ale... Mm. Eh... A fakt! <laughs> Polka ľudí, čo beží, že wow, to mi odlehlo. Mm. Myslel som, že preplo na dobré ráno v kuchyni. No, takže bolo, bolo to fajn, ale tá temnota, tá, tá ktorá vysiela, čo som nevedel, bola taká, že on, myslel som si, že... Mám svalovicu na, na hrudnej kosti z posilovne, tak vlastne je toto, už, počas, povedz toto. No, veď už počas posledných dvoch žilina a humenné vlastne už som ich dával s infarktom v srdci, no. A to je, to, to, toto mi vysvetlí. Ja som myslel, že keď máš infarkt, tak máš infarkt na dovidenia. Žen, ako a ty ešte si akože normálne dal... Dva stand-upy s infarktom, dva, hej? Dva, dní, áno, ako bolo to, bolo to šesť dní. A áno, ja som si myslel, že to naozaj tako, že ja nemôžem mať predsa infarkt. Ja, tak, že, ja, si ja, mlad, mladý chlap? Presne, tak 40 rokov nič nebolo. A... Tak celý čas tvrdil toho, že má svalovicu. Myslím, tá... A kde, to, a deťa bolelo, že svalovicu? To nebolo, že ma, akože bolelo, to bolo také, ako zrazu som sa nedel nadýchnuť a tu nám ich zovrelo a že, mm -hmm. a, a, som, a, a dýchal som z, akože zle a dal som si i balgín a na na 5-6 hodín to prešlo. A v momente, však to tiež poznáte, že nech vám hoci a idete na pódium, tak ten adrenalín sa na so no. Ja by to vylieči všetko. A presne tak. Takže e, som, to, som to zvládol a ani som na tom podu nemal pocit, že mi niečo je, ale si pamätám, že ešte však ako každý večer mi moja pani robila doma masáže, lebo fakt som myslel, že mám zacviknutý nerv. <laughs> a e, že, že mám zacviknutý nerv alebo niečo, no ale potom už na 6. deň alebo na 7. som si povedal, že idem sa čeknúť svojmu obvodnému lekárovi, čo je výborný diagnostik Peter Lipták. A... <laughs> no, tak... <laughs> ideme, ideme, do toho, tak, ideme, ideme, vôbec... aj do, toho, ideme do tohto. Ale... <laughs> som asi jeden z jeho posledných príčetných pacientov, ale... <laughs> Ale musím zase povedať, nech je oci, aký Má dobre ceny. <laughs> Prívrženec náckov a, a antivaxerského hnutia. Musím povedať, že Peter Lip tak mi zachránil možno život, lebo on ma dal... A si žiť. On ma pozná veľmi dobre, on okay. bol náš rodinný lekár, aj moje mami pôvodne, aj mojej babky. Takže on ma dal na EKG a hovoril, že Michal, že vy máte asi infarkt ja hovorím, nemôže mať infarkt, ale že asi áno. Takže okamžite do nemocnice sanitka a do, do štátnej. Aj to je, vy máte asi infarkt, vieš, tak... Ja už mám asi 6 dní. Ja som doktor, alebo asi. Alebo, alebo... alebo veš, to je... Že... Tak mám vám zaplatiť asi, alebo čo? Hmm. Aby som ho nemal, aby som mu dal v tom momente hocičo. To, to je presne jak vyderané, že máte asi infarkt. Je, koľko ma to bude stáť, aby ste mi povedali, že... No už máte ma taký infarktíček. Víš, keby to tak stále bolo, takého Stále máte infarkt, stále no, máte infarkt. Čo mi pripomenulo, Gabo, to presne sme mali, keď sme išli prvýkrát spolu do Chicago, ten prvý výlet, tak, tak ja, mňa začal boleť zub uh, týždeň mm -hmm. pred pred od, odletom a ja som išiel k zubárovi a hovorím, že bolí ma zub, že nejdem s zúb, bolením zubom do Ameriky, lebo však tam by som sa nedoplatil a že ktorý to je, tak ja, že tu na tento a on, že ale tam nič nemáte, on vás neboli. A hovorím, tak ma neboli? A on, že nemá vás prečo boleť. Hovorím, tak ma neboli. A nič mi nerobil, aj prestal boleť. <laughs> A už odtedy... to je dobrý zubár, a ja chcem takého To Je podobný, podobný prípadia, Mám dieru v zube, nemáte pán, dieru v zube. Ale ja nemám dieru v zube. Ďakujem, pán doktor. Pravda je, že odtedy, ma, ma nebo, ani som nič neplatili. ináč. No, kváda. ani som nič nerobil. Iba diagnostiku. A, a toto vlastne bolo aj s tým infarktom. Tak nemoc, do nemocnice okam, okamžite do, do štátnej, na Mickevičke a tam hneď akože... To je tá pekná príjemná, tam nie sú plesné vôbec. Že to je nádherná nemocnica. Miško. To je ako keby si volne točil Resident Evil. 7. Je. Je, diel. To je. Ja som tam chodil na také isté, na isté úkony a ja som vždy nechápal ten vchod cez pivnice, doslova. Mm -hmm. Tak to je, je to je to hrozné. Ale a tak, je, je to, to je že Ale koronárka, čo je vlastne už to, e, kde, kde riešia tieto srdcové veci, tam musia byť drahé stroje a tam už to musí byť e, ako, celkom to prostredie bolo fajn, plus, mm -hmm. plus nemôžem povedať jedno zlé slovo ani na tie lekárov, ani na tie sestričky. Jediná, ktorá bola akože na e, bola míška sestrička. Že bola tam tá. sestrička Mníška. Zhoda a náhod. Sestrička, je to zhoda si... náhod. Zhoda náhod. To bola mm. táto konkrétna, nie, že všetky Mníšky sú mm. zlé, ale... A ja zhoda náhod tiež celý život som mal triedne učiteľky a iba jedna jediná bola zlá a tiež to bola Mníška. No. To zhoda náhod. A... Nedávajte Mníške funkciu skrátka. Ale, alebo prácu. <laughs> a... no. ale... <laughs> Alebo ona už má... Ne, presne, ne, má byť oddaná áno, Bohu a čo zpone. Presne, spone, nevesta však kšakša do klaštora. Presne. Ale ešte strandovné bolo to, že keď on mi povedal, že, že ten lekár tam, na, že máte teda infarkt, že už ostávate tu, hovorím... Ten už neprich... vedel naisto, hej? Ten už vedel naisto, hovorím, ale to neprichádza do úvahy, lebo ja parkujem na americkom námestí na stráženom parku. <laughs> a ja nemám tu ani veci, ne? nemám. tu žiadne veci zo sebou, Tak ja som ešte podpísal revers. Mhm. Uh -huh. No, bo keď už som vydržal 6 dní, tak vydržím. Tak ešte. aj je, ne, neodparkujem auto. Odparkoval som auto, domov som odniesol, zabalil som si svoje všetky veci, nabíjačky, Žúpam. áno, pekne, pížamka, trička a tak. A, a, vlastne došiel som naspäť a ešte si pamätám, čo je, dodnes je to vyše dvoch rokov. Zapálil som si pred tou nemocnicou <laughs> poslednú cigu. Lebo si vedel, že... Poslednú Marlboro Lights, to som si zapálil. Buď ma jebne, alebo <laughs> posledná zapálil tak si blízko tam, špitalu, tam. Akože reálne, akože... Hey, že keby náhodou, tak vyšiel som tam, no a vlastne ležal som tam týždeň a čakalo sa, a tam ma nejako liečili a diagnostikovali a merali a milión vecí robili a, a musím povedať, že ten týždeň tam bol strašný, lebo sú to chudáci, ako naozaj, že bolo nás tam 8 na tej, na tej nemocničnej izbe, to, čo robíš? To je nejaké koštovka. Rozpráva infarkt, Mišo, ja neviem. Ne. A, a na záber ti mám naliet tretí pohár. Dob povedal ja Mišo, neviem. poťahol si hey, dva hey, a povedal Kubovi, že mu malo vina nalial. Vieš čo, akože som sa snažil byť milý. Mám ďalší no. ja flash, neboj sa, Bože. Je tu teplo. Ja zrazu! Ten... Z... Vytoč to 12 len tak prebežne, vieš, akože som na rýchlo valbu. Tak som chcel byť plný, toto normálne, jo. No. Môžeme ti vypnúť, Ani, uh, radiátor je pre teba, keď je fakt teplo. No nie, len ho točíme na mňa. Lebo ja som to menil prechladal. prechladol. Tvoje, ja som v pohode. Že som si dneska dal zimné topanky kvôli tomu, alebo tu je zima. Tak si tam ležal týždeň a chudá. Ležal som tam týždeň a, a naozaj preto som chudá. Ja už viem, prečo si tu na to ideálne. Lebo túto, táto strana ale, zabúda, čo hovorí. Táto to ruší. A ja... Zabúda a v mojom veku je naozaj ťažko udržať myšlienku. Neboj, neboj. Ešte. Aj. kým nie nemoč, všetko je v poriadku. A... Ja boj, kotva. A... Počkaj, no áno, a tá miestnosť, kde sme ležali, tam nás bolo asi 6 a nemajú to rozdelené na muži a ženy. Tam, tam ležali so mnou babky, ktoré stonali a, a, a nemali ani tie paravany, uh, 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 uh. ktoré by nás oddelovali. Ja som sa pýtal, že prečo není aspoň paravan? Že oni nemajú peniaze, že stále že 200 eur stojí ten paravan. Vôbec. A, ja, a, a ja som povedal, že ja keď toto prežijem, ja vám kúpim paravany. A čakalo sa týždeň, lebo oni tam nemajú tú technológiu na to, aby mi to srdce nejako dali dokopy. Čiže teba udržiavali pri živote, pri živote kým... Áno, pri živote. A kým má v Cindre, čo je špecializované zariadenie v Petržálke, kde vlastne robia tú katetrizáciu. Áno. áno čo cez je... Stehno, či cez... Cez, buď ste ste, Na Kramároch, u, teda u, u Fishera to robia cez stehno, tu na to robia cez e, zápestie. Uh. Takže tam ma hneď zobrali. Čiže to neotvárali, ale ťa, normálne, vôbec. ťa to je... laparoskopicky, to, to... Ja som a, bez, a pri plnom vedomí. plnom vedomí, vidíš, ak ti ide hadička. Obrovský takýto monitor, ak toto svetlo tu svietí, sme sa pozerali na to, on mi tu nás narezal a nejakým drótikom, aj s kamerou, aj s kontrastnou látkou. Iši e, išiel sem a tu na, akože toto rozpustil a pozerali sme to a on tak hovorí, že ľavá komora čistá, pravá komora A. Tu na vidím pán Satmari, upchaté to je. Opravíme to? Ja, obrám, ja tak... sa koľko Čo, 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 čo mám z... bude stať nové? Vieme to kúpiť aj jazdené. Že... Nie, ja sa neviem, čo, čo sa ma to pýtate? Akože už niekto povedal, že, že nie, nie. Že nie, že nie, sa... nie mám čo len infarš, však umrem, no a čo? Takže samozrejme, že opravíme to, takže uh pustil ďalší drôd do mňa s nejakým balónikom, na to. on naozaj čakal, že čo mu povieš? Asi. On tam nemal od začiatku už Priprávame. ten opravovací Asi ja musím dať povolenie, neviem, ako to funguje. Ako keď si, to je, ako keď ten istý prípad, ako keď si že ťa posadia v, v lietadle k tomu tým dverám. Emergency, tomu, Áno, tomu, emergency tomu, exitu. A sa ťa tiež opýtajú, v prípade nebezpečenstva, prosím vás, mohli by ste zatiahnuť tú páku a už niekto niekedy povedal, že nie, a to však, ale lietadlo je v plámení. No nechce sami. Tak presadia. No, jasné, takže ja som samozrejme povedal áno tak urobil to a to je tiež v zázrak technológie, že ďalší drótik išiel s nejakým palónikom, ktorý tu za upchatú cievu e, roztiahol. Mm -hmm. ďalší drót išiel s nejakým železným, čo sa volá stand. Nepak. Nie, ten, ten taký tunel, ktorý to vlastne Á, už nechá rozšíriť. Mm -hmm. Ako v pere že, býva. Ako v pere Ti to tam nechajú, hej? A to, že... Nechajú ono ako pružinka akože... na pere. hlavne tu sa bavíme o veciach, ktoré sú milimetrové. Mm -hmm. Tak to srdce ja mám veľké, ale nie až tak, že <laughs> proste môže, môžeš tam dať rúrku, neviem. Áno, nejakú... áno. Takže... Malá bužírka, veľmi. Áno. Čiže on tam dal, vytiahol mi to, tuto mi to tak ako na tom zápesti svakol, išiel som si lahnúť a za 24 hodín som išiel domov. Zdraví. Zdravší ako keď som prišiel. Je to zdravší? Zdravší? Zdravší, lebo mám ty môžeš to... Môžeš fajčiť červené? Prefúknuté mám to srdce takým timonív, že vlastne a tie všetky cievy... No dobre, ale aj taký to muselo ovplyvniť život, nie? Na, na, na tabletkách zakázali ti podľa mňa všetko, nie? Smutný si bol, ty si bol no, tak neprve. smutný Mišo. Bol, áno. Ty si bol normálne, že keď, keď sme sa potom stretli v klube, ty si bol normálne, že smutný myško, čo si dáš? Nič nemôžem. Nič nemôžem. Ne. <laughs> naja, poznáme, poznáme sa už dlho a naozaj akože, Najsmutnejšie, ako som ťa kedy videl. Moj, z môjho dlhého života uh, bohémskeho vlastne neostalo zo sex, rocks and rock and roll vôbec nič. A, a, a zmeniť to celé, tak som akože začal cvičiť, pijem len červené víno, ero, iba nejaké víno, prešiel som na tieto vaporizery a to ne... A kde nikotín, nemá nikotín inač? Nemá, nemá ani nikotín, len to Už Len po... takto paru ťaháš. Jahodkovú, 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 jahodkovú paru ale žijem napriek tomu teda že sa moje srdce ma snažilo zabiť tak sme tu a, a... ne to už jak to bývalo lebo cítim tým že som prechodil ten infarkt a tých 6 dní spôsobilo to že som bol v takom krči stále a mám akože problémy s chrbtom a to je to, že nikto nevie mi povedať, že čo, kde je problém a niekedy ma to tak ako, že zavre, a ja cítim bolesti na hrudi a ja už prepadám panike, že ďalší infarkt, potom opäť idem len tak k doktorovi Liptákovi, že pán doktor nahotie ma na EKG a on mi povie, že je to ukážkové a... Je tak, sa... Uklú... Čo nepodporuje žiadne stereotypy o Židoch znova. <laughs> žiadne. Ale tak možno, možno už Miško chodí za pánom Liptákom s pádikom v ruke, vie, že pán doktor na ma na kak, o Miško, je to ukážkové. Bolo by to... No, no a čo? Pri, pri, ňom ja môžem podporovať tie stereotypy. No, ja je, práve, je, že tam ale mu nič. Ni. Ale vieš, čo ma zaujíma? Kúpil si paravany do nemocnice? Ináč, hej. Povedal som... <laughs> Lebo ak nie... Lebo, ješ, lebo tak, ješ. tak akože... Povedal som, že kúpim, ale potom prišla korona. Ale pani primárka, ak to pozeráte, tak ja kúpim. Ja kúpim hneď, ak toto svinstvo skončí, ja kúpim. Sľubujem, hovorím to tu aj verejne. Ale teraz akože dať 600 eur pre mňa, to je. A jedna tá klávesnica by som nemal doma. Tak. Ja, z dva no. svetielka. Poďme sa teraz rozprávať o tvojej novej chate. A <laughs> to tvoje nové auto, čo som videl nedávno. <laughs> Sú niektoré veci, keď prekonáš smrteľnú chorobu, tak si povieš, že idem to riešiť všetko hneď teraz a nebudem čakať, až kým neviem, čo sa stane, lebo môžem tu už nebyť. To je veľmi mm -hmm. dobrá myšlenka. Takže. E ja som, akože je to o mne známe, že ja som fanúšik YouTubeových videí, ktoré ti aj, aj odoberám, kanály, ktoré ti hovoria o 15 uh, best uh, technical gadgets uh, the worth seeing alebo the best uh, VST plugins for the synthesizers, tak ja to všetko toto pozerám a, a kupujem. Najmä na, a ja som odborník na Amazon.de. ČD. Nemecko, Nemecko. Už, už, lebo sa platí clo, takže už iba, iba DE alebo FR. A, takže, Aha, že to nie je z Ameriky. Nie je z Ameriky. Aha, a, ani z Číny. Ameriky, ani... Takže toto... E... a čo si sa pýtal teda? Na fakt, na kde vám. si na to zobral? Ja, akože, čo, oh, to čo, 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 má s tým, poďaľko? čo ty pozeráš na YouTube? No, že si, kúpujem veci, že si kupujem veci, že si a to veci. Si stále a, kupuješ také ty a si, a si ušetril toľko peňazí ešte pred koronou, aby si si kúpil chatu a... nehovorme to chat, chat. to je nenutelnosť, ty zeme, pán zámok. My sme to videli, to je, to, to je normálny, to je malý zámok. Nie, to hovoríme o... To si myslíš s Gorduličovou chatou, chato, ktorý má v susednej dedine. Fakt? To ani <laughs> neviem. V Belej, ale... To ani neviem. No, v každom myšovu sme videli, má padací most, normálne má tam... Áno, áno. Stráže 24 hodín Chodila. Už všetci vieme, kam išli tieto tigre z Bystrice od, od Černáka. Presne tak. Mám tam stráže aj s tými kopiami. Stoja pred bránou. Ináč by si nevedel, že sú to stráže. Lebo došla korona, nie, však došla, došla, pandémia a my, čo sme vždy leto mali rozporcované, že sme boli, trávili ho v Izraeli, u mojich rodičov, alebo v Chorvátsku, a, alebo kade tade, tak zrazu sme zostali doma a nemohli sme ísť nikam, tak ako sme si prenajali chalupu. Dedinskú chalupu vo veľkom ďuri. To sa dá? Dá sa prenajať? Dá sa prenajať. Airbnb. A to bolo a na dlhodobo. Mm -hmm. dlhodobo e, Čiže takých 450 eur mesačne. Ale Airbnb je v pohode, lebo vlastne to tiež sa dostávaš priamo k tomu majiteľovi. Veľa, to je tiež super, mm -hmm. že vlastne začneš na Airbnb a potom, že dobre, počujte, Ďuri, páči sa nám tu. Nechcete predať chalupu. Koľko na mesiac. No. Najprv začneš postupne. Aj Tormi takto žijú tiež, že oni si prenajúma niekde v prdeli, v lesoch. No a to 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 iba to, toto stalo Dobre, no. Ale to, e, toto stalo nejakých 450, nemám problém to povedať, však to sa to dá zistiť, za koľko idú. A bolo to veľmi fajn, lebo sa nedalo nikam ísť, ak boli lockdowny a ty závodky doma. Víno, počujem ťa stále. O, o, Ježiš, oznám ľuďom, čo sa deje. <laughs> oznám. <laughs> I, uh, Jakub. Oh, ide po víno. Išiel zobrať víno. Takže nič dôležité nepoviem, lebo nebude počuť. A, ale... Uh,

A, a keďže došli lockdowny a nedalo sa nikam ísť a my zavretí a ak máš rodinu a malé dieťa, ktoré ani do školky nechodí a, a nič, takže proste to už bolo mm, nemožné vôbec to tam zvládnuť v tom malom priestore, tak sme sa rozhodli si a chodili sme každý víkend a v lete sme tam boli celé leto aj sme si tam postavili bazénik a, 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 a grilovali a sedeli na záhrade, bolo to veľmi fajn. Ale potom sme si zist, povedali, že Ježiša Leša, na čo to akože prenajímame, však teoreticky si Môžeme kúpiť a platiť mm -hmm. to isté a ešte Jasné. menej za hypo ako tento nájom a začali sme hľadať. A on ani to nebolo jednoduché, lebo evidentne sme neboli jediní, ktorí e, počas pandémie zistili, že sú zabretí doma v byte a chceli by. Áno, áno, bol, bol, bol strašný dopyt, bol, aj, bol strašný obrovský dopyt, bol. dopyt, ale keďže... E, a, nebolo, aj, a bolo to aj tým, ne, že však si nemohol byť z domu, akože dobre, tvárme sa, že že ľudia brali vážne tie lockdowny, ale preto si chcel aj kúpiť nehnuteľnosť, lebo však, aby si mohol tam byť, lebo Airbnb nemohli fungovať, hotely, všetko toto nemohlo fungovať. Čiže ty si nemohol si ísť na víkend do Tatroch a tam ísť na chatu. Musel si ju vlastniť áno. Áno, áno. ináč v podstate, keby ťa nejaká policajná hliadka, ktorá nikdy nikoho nechytila. Okrem Franka. <laughs> Prečo on je policajt? Nie, ale, nie, ale jeho... Je... On je jediný človek, ktorého počas pandémie skontrolovali a dostal pokutu, zobrali mu Ešte pak postup, To nie je pravda. A to nie je pravda, Franky, nie si jediný. Aj mňa zastavili, ale mňa spoznali. To, je... <todobí> to je, pretože sa skrýva. To, to že dývoj, sa Mňa spoznali a ešte mi hovorí, že pán Satmari, prosím vás, prečo nám tu stiažujete tú robotu? Však ale vy nemáte čo robiť, nemáte prácu, máte sedieť doma. Hej? čo vy tu pobehujete? A ja som pri tom akože išiel sa iba vyplakať, že sa vozím po meste. <laughs> lebo... počkaj, počkaj, to sa dialo. To sa dialo, To áno. Když sa vyplakať v aute? To no bolo tak, hovor. lebo nemáš kam ísť, tak si sa tiež voziť tá. autom po meste. Ja som to tiež robil. Po prázdnom meste. Ale to že idem... Že som v bezpečí a idem do potenciálneho hrozného nebezpečia. Do čoho, že nikde nikto nebol. Boli totálne prázdne cesty. Dobre, ale aj tak si musíš mať značky a robiť rozhodnutia a veci. To áno, ale to je problém len pre teba. Ej, no to ja zvládam. Ja to zvládam. Nie, ja to Gabo, uznaj, to som dobre, taká, ale, je to ako práca, pre mňa je šoferovanie ako práca. Normálne, že nevidiem oddychnutý z auta. Dosť lepšie. Lepšie toto ako to, to, to je, bordo? áno, toto je lepšie, áno. Vy, slovenské vína. Chceme poďakovať ináč pánovi Antonovi Uhnákovi, ktorý nám toto vinko poslal. oveľa lepšie ako to bordo. Čiže Anton Uhnák. Okay. A stawiń sobie, że była się to to, jako to, co ja sam kupiłem. Podla mnie to 112 euro to to isto, eur, isto Kurwa, dra. nie stoi. Kurwa, ja no. Nie wiem, pół słodkie. Niam, lepsze. No, ale szakę wino się dostaniemy. No, jednoznacznie, miszko. Czas <laughs> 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 masz <máš>, swoją znaczkę. <laughs> To nie, no. nie, to nie, ale poviem vám... Spýtaj sa pamäti, o čom sme sa rozprávali. Áno, no, rozprávali sme o tom, za koľko si kúpil chatu. No a potom sme sa teda rozhodli, že asi je nezmysel to prenajímať za také veľké peniaze, však ono nie je zlé vlastne nehnuteľno. Za jedného dňa naozaj sa nám to môže zísť. A, a Nevieš, dokedy bude hla... pandémia. Presne tak. A hľadali sme, hľadali sme, ni nič sme nenašli. Lebo ono máš nejaké predstavy, lebo nebudeš kúpať niekde v prísnine a trepať sa tam 6 hodín. Čiže chceli sme do nejakého toho perimetra okolo Bratislavy. A, Koľko? A do 100 kilometrov do, do, hodiny? Do dvoch hodín. Do 2 hodín. hodín. hodín bolo to už je také maximál. rozumné, to vieš kúpiť. Íšte. A nenašli sme. Šťavnica. Nenašli ste? No šťavnica, keď si vedeli, tam, tam sú no, iné sumy. Ako ste ale, vysokorská príražka. Vesne, ale tam je to divná príražka. Tam je, to je to hypeová príražka. Potálne, ale nie len ako aj, aj, domy, aj byty. Byty v Štiavnici. Bratislava, to je Bratislava. Je že hej, po, to no, drahé. Ale nenašli sme, nenašli sme a mám ale kamaráta Ferka Palka, ktorý už 6 rokov hľadá pre seba e, svoju chalupu vysnívanú e, niekde na samote, aby nebol nikto nič a chce Bolesne. kúpiť niekoľko desiatok hektárov, aby, tak bol na samote a našiel... Je to správne takto rozmýšľať? mňa. a našiel túto našu chalúbku v dedine Múča medzi Komárnom. Jako správny kamerát si mu to vyfúkol. A, a nie, on to, ale on to <laughs> nechcel. On ju nechcel, Onu nechcel presne ako hovorí. On ju nechcel, lebo je to v dedine, ale sa mu páčilo, lebo majiteľ bol Talian a on to tak aj postavil. Okay. Upravil tú starú chalúbu na taký mediterianský spôsob a poslal mi to, že Mišo, pozri sa, toto by sa ti páčilo. A my sme boli práve v tom veľkom Ďuri a sme sa tam vybrali a ja som to videl hneď, áno, to chcem, toto ja chcem, to bolo naozaj ako také malé <laughs> Zuzka Grécko. Zuzka do toho nemala čo malé, povedať, malé hej, malé <laughs> toto ja chcem. <laughs> malé Grécko. Zuzka do toho nič nemala povedať, okrem tých dvoch rokov predtým, ktoré veľmi potmehúcky dávala malé semienka toho, že my sa v budúcnosti <laughs> že, že budeme chcieť chatu. mediteránsku chatu. Je to možné, je to možné, ale obom sa nám to páčilo, tak sme povedali, že to berieme. Talian sa pristahoval do moče a, a celé si to tak aj sám opravil. A keď poznáme Talianov, jak oni pracujú a ak vedia a jak všetko robia, tak ako predali nám to a zrazu sme zistili, že nič v tej chalupe nefunguje. Že? <súdňujem> <súdňujem> Elektrína. Ale pekná. Ale pekná, Akurá, ale sa spýtať, ako dlho to trvalo, ale... pokiaľ si volal bandu Oravákov. Tak, ale iba tak zvonku všetko nalepené. Teraz sa, mala kolí, ktoré mysleli, sme v zemi, ne, oni boli prilepené k podlahe. Krásne. Elektrínu to nemalo poriadnu. Prost... Všetko sme museli prerábať, ale stojí to za to. Naozaj, máme to úplne dole na Maďaroch. Je tam teplo, je tam fantastická zem na, na pestovanie hmm. plodín, ktoré inde na Slovensku nejdu. Čiže rôzne byliny my máme. My, my tam máme figu, my tam máme kivy. To... Vieš, ak sa darí figy, u nás na dome, si bol. Videl som, áno, tam, áno to už je stromisko. Hey. rastie pri, pri, pri u nás. Máme tri figy v pešto bytoch vonku. Tak to už, ono, už sa s nejako aklimatizujú, že mi nevadí zima, evidentne. Mm, no tak ale hlavne mám... to už je až taká zima. Presne, no ale máme, máme, máme tam kiwi a, a uh. dali sa tam rôznym takože, e, rozmarínom a, a levandulám a Môžem si tam prenajať malý kúsok? A my... Samozrejme. <laughs> Samozrejme. Samozrejme. Povedať, že aj my máme kiwi ano. na dome. Áno, už som o tom chcel s tebou hovoriť. Mali sklenik. Mimo, mimo éteru. Nie, nie, nie. Sú, máme, štyri legálne odrody konope, ktoré môžeš legálne pestovať na Slovensku. A na legálne. A Teraz na si ich vieš kúpiť. Ale čo, na čo to budeme mať? Urobím si masť. A je, funguje to? Na no teda. Ta, tak ako kedysi si sme vozili legálne z Brna? Áno. To? Dobre. No, už môžeš pestovať. <coughs> Ale čo je na tom ešte špeciálne, že je to dole na tých Maďaroch, ja som 200 metrov od Dunaja a to je ten Dunaj, kde není kultivovaný breh na hornom brehu. Presne. To, je, to sú nádherné pláže. Nádherné pieskové pláže, nízka voda, malý prúd a naozaj sa dá kúpať. A na druhej strane už je Maďarsko a sú kompy a máš tie čardy všade, plus každý jeden sused v tej dedine... Hovorí po maďarsky. Ale len maďarsky. Mm. Len maďarsky ja s mojimi susedmi hovorím anglicky, lebo sa nedohovoríme. A to opäť, stý, pect, krát hovorím. <laughs> <laughs> Neviem maďarský, takže hovorím s nimi anglicky, aj keď je to jediné miesto na svete, ale, ale za prízvuk máš ako oni. Oni musia byť strašne sklamení, keď zneš rovnako po slovensky, ako oni a potom si zajebu a, a že... O... Um, Presne tak. To je mi správam, jediné miesto na svete, kde nemám prízvuk. <laughs> <laughs> ty si si dobre kúpil, jak to má, vidíš. No. A čo je na tom skvelé... Že... Hovoríš o tom prekrásne, pokračuj. Mm. Je čo je naozaj na tom mieste skvelé, že že každý jeden ten sused, lebo naozaj, ak to je aj rada aj divákom, aj poslucháčom, aj vám, ak budete kúpať chalupy, vždy si čeknite susedov, lebo to je alfa, omega. No jasné, všetkého. A veci. Tým, že my ako mešťania tam nie sme každý víkend a, a celý týždeň, tak ty potrebuješ tých susedov, aby vám polievali, aby vám dali pozor, aby, a, aby vôbec sa postarali. A ak má hodom máš aj bazén postavený, aby pustili čerpadlo a, a dali chémiu donútra. Čiže to všetko potrebuješ. Tak to treba vždy čeknúť. A ja mám skvelých susedov. A, a Bandy je majiteľ firmy na dentálne protézy. Ona je učiteľka na gymnáziu. A, a Všetci v dedine sú pestovatelia vína. Všetci majú vinohrady. Celá no, jasné, čo, moč, čo by tam robili. ale to sú vína, ktoré sú doniesol by som vám, ale nemám teraz. Všetko bio, lebo to nerobia na biznis. No, to robia iba pre, pre seba. Aj keď je no? to, že 500 tisíc litrov robia ročne. Mm -hmm. Červené, biele, ale to je sú najlepšie vína, aké som kedy pil, lebo tým, že tam je aj veľa slnka, tá pôda je piesková. Je cukorná, to je dobrá, no jasné. Nemusia pridávať žiadny jasné, cukor, ní, presne ješ. tak. A to víno, a teraz som mal červený, červené Cabernet. Cabernet, a či nie, to bol Miller, nie, Miller bol Miller je bielý. bielý. Miller sa a Cabernet Sauvignon červený, ale to bolo čerstvé víno, teraz v septembri, oktobri urobe. To bolo najlepšie, ako ja som pil drahé vína za 100, 200, 300 eur, ale toto bolo, že lepšie. No jasné, to je z lásky urobené. Plus má príbeh. Skorbené. Plus má príbeh. Plus má príbeh. To je, vieš. Ktoré ja musíte ale príbeh má. No. Hmm. A naozaj... Tak je ja... to do teba hustý chlap celý večer popri tom, ako tak vieš, akože vieš. Za je tá vec ľudia no, sú ve... hrdí na svoje víno. A oni vedia, vedia po povedať vedia? Povedať. Vedia, oni vedia, po anglicky? oni vedia po anglicky. Bandy, vie po slovensku, lebo študoval e, tú, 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 zubarinu v Bratislave, či mm -hmm. on vie. A, a, Reka, jeho manželka, je učielka angličtiny na gymnáziu. No, tak to máš super. Takže my, da. hovoríme, my hovoríme tak spolu a e, oni vždy, keď tam dojdem, oni hneď, že myš, myš je soused, soused jest <súdaj> <súdaj> <Súdaj, súdaj> to Nie, že prečo si taký smutný. Ty si smutný, hej. Miši Ale my, <súdaj> ano, znie, to, jo, tak, aj, znie to tak, znie to tak, hej. <súdaj> A už hneď ako už leje, hej? robíme halásle, robíme guláš a robili ešte aj huspeninu, to tam sa varí a ty tam prídeš a už je hneď ti už podávať cez pod pohár vína. Ochutnaj toto, ochutnaj mihaj, oh, ochutnaj. A čo ty donesieš on? Ja nosím tiež, ja som z Amazonu, nosím im klavesný, Tu máš taj. dron, tu môžeš sledovať vinohrad, či ti niekto tu, nehodí. Tu nové krát. RGB, LGTBI, svetla. Nie ste ďaleko, nie ste ďaleko do nie... Doniesol som mu špeciálne fakle, ktoré... Ja, to by si mi naháňať potom cez ten vinohrad, počkaj. Doniesol som mu fakle, oh, no, nádo, no. ktoré robia artificial fire, on taký umelý mm. oheň na, na solárnu energiu, to sa zapíne, keď slnko... To by som aj tebe dozahrať, nadšený by si bol o 5. to začne svietiť, to tak krásne, to mm. a tak to som o 3 hodiny je to vybité. E, on ma vidí toto fajči, tieto naše vaprio cigy, tak e, on e, bol šokovaný, v živote to nevidel, tak to som mu doniesol. Plus také, on je rybár, čo tiež ako ja, oh. som v živote nechytá mm -hmm. ryby, ale bol, zobral, ma, myško. zobral, ma, zobral ma s ním na ryby večer. Budeme spolu ten, chodiť na ryby. Na aj ten ten tam normálne, tam, tam na ten Dunaj, tam, na tie pláže, tam a v, v noci, a úplná tma, iba mesiac svietila, Však? on oheň urobil, opäť som jedol, opekal tam slaninu, ja som v živote lepšiu slaninu. <laughs> jedol. Tá, to, tá slanina nemala, to masné, to bolo len, len to meso. Len to meso, som v živote nevidel. Hej, akože bola sa to stiahlo, Miško. <laughs> No, ste ste hovečieste alebo Neviem. Nevidel som slaninu, ktorá nemala to biele. A toto a to sme tam opekali a popri tom pili a chytali ryby a už aj tie udice. V noci. Nočné videnie, také tie svetielka maj to som bol. Hovor, nádherné. No, tak. No, ja dobro, sa strašne po... teším na to, ako arty bude. Ja chcem ho naštepiť a každé decko v podstate pokiaľ ho naštepíš na rybarčenie, je veľmi veľká šanca, že sa mu to bude veľmi páčiť. Reálne, či baba, chala? V živote nikdy nepôjde moje dieťa chytať ryby. Deňa. Alebo hrať na bici, alebo na trúbku. Nie, chytať ryby, to je zen. Ne, to čo si zen? te... to... Je, to je, že, to je, je doslova... Spojenia pôjde chytať na kopec. No, to, ale hej, ale tam chytíš nejaké spojenia. To rybarčenie veľmi často neurobiš nič. To je, že cvičenie vo frustrácii level milión. Vieš, vy že je na taký kopec, nechýš, že nie je jedno spojenie. Ešte si musíš vedieť vybrať rieku. A nechytia klamídie a aj to takýto poradko nechytajú, čo chcú, ale ja, moje dieťa, ako ja mám dceru, dievča nebude veľmi nachytanie chytanie rýb. Ale Prečo? Ani, práve, ani, že to vôbec takto nefunguje. Neviem, ja ani, ale ani to sú z Toho, že extrémne fascinované, to je jedna z najbrutálnejších je vecí, čo áno, môžeš áno, ponúknuť, áno. tak je rybarčenie, lebo deti sú z toho, že a zvlášť, keď ideš na miesto, ja som robil jednu reklamnú kampaň pre e, inteligentné domy za milión korún v Šajdíkových Humenciách. A, za milión korún eurových? Či? Eurových, za milión no. euro ten dom. A e, v Šajdíkové Humence, golfový areál, mm. že vyrobili tie umelé ostrovy, ktoré vyzerajú ako v Dubaji, tie, tie, tie také iba môla. Tým, Palm tým, Island. Áno, Balm a medzi tým no. sú tie, jazierko tam je. A oni mi je dali Komáre. A oni mi ešte na víkend nie, tam. Talikomá. Za milión eur si kúpiš dom s komármi. Neboli tam, neboli tam, lebo to sú aj tie jazera sú umelo urobené a, a, a to... A, o nich nevedie. Ale... <laughs> Počuň, nesú tam nejaké jazera? To na mama povedala, že tam sú jazera. Nie? Stará mať nespomínali. Generačné komáre si dostávajú informáciu, že tam je Lúka. Ty... Tam... Dobre, dobre, však nemali ešte neboli, čas. Neboli tam komáre, ale, ale ide o to, že naozaj, keď sme to dokončili, tak mi povedali, že môžeš tu aj s rodinou byť na víkend. A naozaj to bolo nádherné, ale nehovorím to preto, že, sme, že mi dali aj udice. A uhum. e, Tereza aj Zodosko išli chytať ryby, ale tým, že to bolo umelé jazero, oni tam aj nasadili milión rýb. rýb si iba nahodil Aha, už si a ťahal. už si ťahal. Už <laughs> ťahal. na svetého Huberta, keď, on, keď bol za, za, 10 korun si, si zaplatil a rybar ti dal cestičko, nahodil do rybníka, kde predtým vysypali ty vole tónu pstruhov. Wow. <laughs> <Tak toto bola laughs> hlavných, on tam nebol ani vzduch, to bolo takéto záhradné jazierko, všetky boli pri a, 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 v podstate ani nechceli žrať, len si hodil a nejaké orfíny zagamujú. <laughs> keď už zaplatíš za dom milión eur, tak halo, tak, ten chcem, áno, mať, ma jazero, tomu. to nie. Málo, jednoznačne. No. Takže e, pôjdem <laughs> s ním znovu na tie ryby k tomu Dunaju, lebo naozaj je to tam... Je to tam... zen? Je to veľmi zen. Chytať ryby je absolútne super. A reálne v tomto je to super napríklad aj že pre decka. Vezme si, ja si to pamätám, o, o, keď ja som bol malý a chytal som ryby. Celé hodiny dokážeš hádzať do úplne prázdnej vody, kde v podstate nič nežije a ťahať alebo a predstavuješ si, čo sa tam deje alebo máš plavačik a tvoja fantázia extrémne maká, lebo si predstavuješ ako tam možno tie rybky Nič z toho nemám. Už nie si bábo, už nie si bábo. Nikdy som to nemal. On gábo. Nikdy si nebol bábo. Gábo. sa už narodne v podstate 19 ročný. Ja som bol gábo. Ja sa modlím za to, aby tvoje dieťa malo trpezlivosť, lebo moje dieťa, ak tam po dvoch minútach by niečo nechytilo, tak by povedal ja sa nudím, idem preč. A ty si nebol s malou? Nie, to bolo v noci, to bolo nočné. Á Bab. To bolo áno, to iba, hej, oni to tak majú ešte tí, to, tam tí maťari, že to ženy robia jedlo a muži chodia na ryby. Ako si na to tvoja zúska zvykla na, na no, maťarské musel zvyky. Muselo to byť pre ňu veľmi ťažké. Prispôsobiť sa z toho. Ale má ich rada ona, lebo oni nám aj jedlo nosia, oni varia. Máme to tam akože naozaj radi. Je a, pandémia, každý varí. Ono toto, každý vide, ono toto vyjde kedy? o tri týždne. O tri týždne, či už môžem povedať, že idem vlastne teraz to, čo ste boli vy v servítke. Tak ano, bol som. Idem, idem aj ja teraz. Ty, šoko, no, niekto, niekto. Samotrnka, Nasi a Jaroslávik. Nasi? Nasi. <laughs> nasi, naša Nasi. Nasi? Fakt? No. S tebou a s Jarom Slavikou? No čo je na tom? Sú to úplne iné levely Potrebovali slavy. Potrebovali ženu. Asi úplne ženu, iné a... levely slavy. Úplne iné. Tak, tak... Jaro slavik, a povedala, že Jaro a ty si je úplne iný level slavy. Nejde o, to, nejde o to. Ide o to, že je z Iránu, možná bude priniesť inú, ale o to, a uh, neviem, kde budú variť oni, ale uh, mne ma pani zakázala variť doma, lebo hovorí, že teda už aj tak všetci vedia o nás všetko, nemusia vidieť ešte aj nás byt. Uh, takže... Uh, na takom, chalupu? Idem na chalupu, takže uh, vy, čo toto pozeráte, už ste možno videli. A to, ti produkčne dovolia, že sa podrbe celý ten tím, môžeš, ešte dovolili, ale to ešte, keď dokončíme toto vysielanie, tak, uh, tento, tak budem potrebovať aby si mi povedal niečo, lebo ja som ani jeden diel nikdy v živote nevidel. Ja tiež nie, predtým, ako sme natáčali. A potom som mal veľký šok. To no veď ja, ho nechcem. Tým, ti hovorila, ne? Nie, ja som že neviem. skoro plakal prvý deň. Plus to, ako to, Ale my, to... my sme vychytali, že režisérka, ktorá bola nová a mala prvý deň na placi. Ale čo to znamená? Že mala trému veď... Kričala neži... na nás. No, jasne. no tak mňa nemôže niekto no, na, že... no, dobre, ukludníme sa! Ukludníme sa, nesmieme sa, my že čo do piče toto. Ja, a s čo, simč, sme stretli, s tak to držala tie, tie one. Ahojte. Tak vítajte u mňa iba, že what the fucking fuck. Ale údajne, a potom sa to zlepšilo. Údajne to bolo fajn. A keď uh, ja som varil, tak vlastne boli, že všetci boli nadšení, vylizali taniere, ty vole, ja som... Hej, aj Halo, hej, baby, baby, baby. Že o tebe je známe a ty, ja viem, že ty varíš Máš a vieš porať. variť. Ja som na, akože nakrmil, že nie to, čo si videl v telke, ale to, to, to. full štáb 12 ľudí som nakrmil u, u mňa doma. To bolo, ale že ja som varil povedať, ide... a popri tom som že máte dosť na sírovom taneriku? Ne, nechybajú klobásky na doštičke? mnohých chuti? Ja, ja som reálne tak ale zase hej, no to je známe, ja som mňa to baví. Áno, no. Ja som reálne u mňa, keď si na našteve ja som ako babička. Ja len nosím a proste hey. ja ti nedám pokoj. Čo mi nás pripomína, Miško? Robil som sušené maso Ty si áno, si veľký ano, som. Mám pre teba sušené maso rybka. Naozaj si robil? no. tak ja Taká... o, mne, o mne zase každý vie, že ja mám na to lidi, ktorí uvarí a alebo objednávam, ale idem variť, idem variť guláš. Idem variť normálne no, kule, oheň na ohni. O, ďakujem pekne. Poctivá hovedza sviečkovica, no. máš to kamo nakrájané, lebo viem, že si fusy. Čiže máš to pekne nakrájane na také kúsočky, ako by si to kúpil v obchode. Pozri, ukáž na, ukáž na kameru. Áno, áno, tenučké, tenučke. Mm, Kámo, Gabko, daj si please, ty. Sorry, Mičko. Ty si to otvoril. A budeme teraz žrať, čo? Čiže to je šitné. ne? Mm, mm -hmm. No, No, to nebudeš... Kámo. Kúpil som si dehydrátor, veď? dostal som na Vianoce dehydrátor, aby som mohol Artimu robiť sušené jablčka, hrušky a tak. Ty dochujem. to tam nerobil už trikrát žerky. A <laughs> 7 km sa už som cez to pre, prepral. No, idem robiť maďarský guláš, do... čo ma bandy naučil. Sme to tam robili a popri tom pili, tak idem robiť guláš. No, to vie, už Pamätáš si, hej? Áno. Dobre. Dobrý neži, guláš je nie ti prihorí, jak ten na tým buildingu. Ja, <laughs> ja si pamätám, ja, ježi, to si pamätám, ten guláš, ten bol výborný. Ale 3 hodiny som miešal, potom som išiel na hodinu prejsť a prihorol. <laughs> Ale no, ja môžem potom na hodinu preč preboha. Hej, no akože je to dosť kritická. Som nebol skúsený, vodinu. nebol som skúsený gulášovarič, teraz už to viem, teraz, a teraz už viem urobiť dobrý maďarský, už ma to naučili tam dole na Maďaroch, viem to urobiť a budem robiť popri tom ešte také ako izraelské e, veci. Izraelské. Bude to, bude to dobré. Jediný, čo mám problém naozaj s tým, že mi povedali, nebude že... nebude problém zohnať vinné listy na obalho, robiť srandy pandy? Nie, môžem mať pity. Aj. Pita bude. Do pity to pôjde. Ale jediný s čím mám problém, čo mi eh, môžete pomôcť eh, po relácii vy, že tam má byť nejaký program. Eh, no však ich zober na rýbačku k Dunaju po Nie, na kúpanie. <laughs> <laughs> na hekupenie. S Jarom Slavikom, si si istý? No, v januári nikto nevojde. Do Dunaja nikto, ani ja by som nevošiel. Na si povedz, už asi to zvládla. tak akože keď utekala? <rý> Na <Ano, ježiš. rý> <rý> O bože. Ja neviem, akože... Ty ja, si ja to som, robil? Ja som mal super program. Ja som... Uh, uh, zoberieš prázdne rolky z hajzel papieru, ktoré sa ti váľajú a natrieš ich arašidovým maslom a vyválaš to v jedle pre vtáčiky. Uh -huh. a zaviesíš na strom pred dom. Čiže, to ste akože vyrábali. Áno, vyrábali. Čiže eko, lebo si použil recyklovateľné materiály, nakrmiš vtačiky, plus máš... Ak kámo, aké ja, som akože to povedal, že mám taký nápad, môžeš hoci ako kokotinu vymyslieť. Môžeš ja, hoci, ako... čo Furča nám robil, že súťaž v improvizácii a to bolo... Uf, uf. No. A vlastne čo? Bež, no. Teo nás núcou hrať basketbal, či čo to tak, budeš, no, Že tam je hranica medzi tým trápnom a, a nie je to také jednoduché, da si vymyslieť, aby to bolo aj, aj udržať si svoju dôstojnosť. A... Ja som to mm. hral na to, že si radšej udržím dôstojnosť, ako vymyslím nejakú pičovinu. No, tak, Preto bo... som bol aj strašne rád. Jediné, čo ma mrzelo, že vlastne my sme to celé natočali dopredu a hrali sme sa, že je už Mikuláš, lebo to bola tá špeciálna Mikulášská e, séria. My sme to natáčali mesiac dopredu? Reálne, ako akože bolo blato, boli zelené listy a ty vole, my sme tam vešali kokotiny a tvarili sa, že oh, vtáčikom je zima a v podstate vtáčik sedy prišiel alebo že what the fuck. Dobra, ja som milujem Slovensko, Silvestrovský pořad uh, na v septembri, tak sme sa tiež ja som bol, Ja som bol, tri, dva týždne pred Vianocami som bol točiť uh, uh, milujem Slovensko, ktoré pôjde na Veľkú noc, na Veľkonočný pondelok, presne. No. Krása. To čo, to, to, to isté, ale aj tak, ako, že musíme, nieč, asi treba, musíme nejak vymyslieť, aby tá záhrada tam bola do toho, nejak, keď sme vonku. No a však ide, im a Vieš a... čo, tak urob ako vo Vyčerovi, vo Vyčerovi trojke, nehral si určite. Pamätáš Frank vo Vyčerovi trojke? A však iba je aj... druhá séria. Ale... <laughs> Pamätáš Frank, prosím ťa, ja, ja, ocekni do piče týchto... Ty sa pozeráš na Franka, keby Frank hral večera trojku. Ja, ja som vičera. hral večera trojku. <laughs> ocekni sebe, Po Vyčerovi trojke, keď uh, rozšírenie... To, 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 fran... to, to francúzske rozšírenie. Tá pekná. Tak no, čo, ten, ten, čo, bola tá súťaž na tom zámku, kde si musel hľadať uh, rybičku, potom skrotiť jednorožca. Áno, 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 Urob hľadanie. Urob, že v tejto záhrade sa schováva jedno zlaté vajíčko niekde. Pekne ju vysvieť. Urob tak, aby ľudia museli chodiť a pozerať si z každej strany krásu v podstate tej záhrady v detajloch. Ešte hm. sa aj pochváli, že... Pokiaľ, pokiaľ, pokiaľ niekto... Oh, nenájde zlaté vajíčko. A ty hej, je originál 24 karatové zlato, lebo ja na to mám. <laughs> Tom sa 7 sero. Dobre, môžeme to vyskúšať. No. Potom tam bol, že skoro jednoročce to viac menej záleží na tom, že ako vieš vycvičiť nejaké obsah. alebo Ako, ako si na tom s poníkmi, Miško? Nemám tam poníky, a, a, nie sú tam Ale taký sused má, nie? Nejaký, no, hej, o, tam, dobrý maďarský, dáš mu klobásu, tak to... <rý> sú tam nejakí romáci, tam, čo tam vozia na voze sa na takom, čo je, asi myslia... Fakt, si... to ešte tak je? Iná, myslia, jak... myslia, že je kôň, ale nie je to Myško? kôň, je to poník. Ako ti chutie? Fantastické sú, to, úprimne sú a dobré. Presne, mám, toto je jediné, ktoré som sekal normálne u seba, mám také tie dlhé pásy, fakt, že kal takéto pásy som urobil, ale tebe som to normálne nasekal Ďakujem. mačetou na také tie little bits, ako presne ako v obchode. Vždy no. ma to fascinovalo, vždy ma to, jak som čítal tie majovky a jak proste tí, tí, tí kouboji a indiani to mali pod tými sedlami, kde to ano. boli mesiace uložené, iba vyťahovali to. Od, odtedy mám tu pasiu to, to, Oni nemali mať ináč potom zuby. Ja vždy, keď si dám džerky, tak reálne si idem umyť zuby. To je jediná potravina. Mne to nerobí mak, mne to nerobí nič. Ja si dám doma džerky a normálne, že chvíľku, chvíľku a potom už iba zapínam tú sonickú a... Moja nemám, nemám zuby, takže ja pijem Earl Grey, odkedy ho pil Jean-Luc Picard v Star Treku. Earl Grey je najlepší čaj. Ja ho milujem, úplne, že ho milujem. No. Akože začal som ho piť preto a pijem ho dodnes. Je akože fakt, že skvelý. A koľko, počuj, koľko máš ináč vlastne uh, na chatu z Bratislavy? Zmestili ste sa do dvoch hodín. Sme hodina 40. Koľko čo my sme tu nové bývanie, alebo čo ja mám pocit, že vláda voština sponzoruje <laughs> celú epizódu do piču. Hodina 40 je to z Bratislavy a teraz, ak urobili ten obchvat Áno, ano, ten. plus tá nová diálnica Á... uh, Bratislava Dunajská, neviem, či ste išli niekedy. Tani, áno, tani, áno. Ja s tými hodin. plechovými po boku? Áno. Ale tam nie je auto. Tam nechoď, podľa tam toho ju poznáš, nechodí. tam nikto nechodí. Ja tam no. idem 160, 170. No, no a dobre, a ale a ja tam... som tam išiel. Ja mám Adelku v Orechovej, čiže ja chodím Ja poďme. som išiel dva mesiace dozadu či koľko a reálne som išiel a mal som pocit, že som zle odbočil a že to není otvorené a že tam nemám byť. A išiel som, že 70. Úplne som išiel posraný a čakal som, kedy dojde, že dokončená cesta ešte a obujem sa otáčať. Napriek, tam nikto tomu, nie, nie. napriek tomu. Tam za pol hodinu nestretneš auto. Nie. Ani v proti smere. Nikto, mm -mm. kto by ťa uistil, že tam môžeš byť. Na takéto cesty by mali dávať nejaké značky, že. Nie, nie, možno, takéto, možno takéto cesty by nemali vyrábať. Nie ale, podľa mňa ale... na Slovensku treba Beďo, značku, strašne strašne bolo že treba, Na tejto ceste máš Udajne, byť, môžeš, neví. je už dokončená. Ale tam ešte ten problém, že ona nie je napojená na jednotku, nie? Už je. čo... Nie však to failo. Nie, to, to, myslíš iné, lebo tí Taliani to sa pripája tam medzi Nitrova, tak to, to, toto... to, už je pripojené. Á, dobre, takže tam to nie. Je. Táto plechová, normálne... Uh -huh. Už je. Ja tým, že bývam... Uh... ja ti beriem, nebo... Ja tým, že bývam... Uh, <laughs> <laughs> ja, vý... ja... Nie, nevidíte, ja to jem. <laughs> ale, ale... <laughs> <A> Ďakujem. <laughs> to je najlepšia pochvala pre kuchára. No áno, a, to je a ja tretí. Som, a, som, hrdý na to, Žerky, takže povedem. Čiže je to hodina 40 cez to D4, 7 čak sa volá, ale napriek tomu je to hodina 20 cez Maďarsko. Fakt? Zatiaľ mm -hmm. ti Za tie oplatí viacej A môžeš? Aj Môžem. Tak, bol, boli, boli, mesiace, keď sa nedalo, keď bolo zatvorené, ale teraz, teraz, chodím. Teraz chodím cez Maďarsko, keď sa dá, lebo je to... A je to diálnica vlastne až do Kumárna. A je to o mnoho lebo ono lebo celé do tej moči to je 120 km, čo normálne by si dal za menej ako hodinu, ale tým, že ideš cez všetky tie dediny, takže mm -hmm. to je, je to až do dvoch hodín. No a čiže ty vlastne tu zlazieš na dialnicu v Maďarsku a ideš až do Komárna. A tam je to 20 minút od Komárna. Viem Bylo si tak ja chcem houseboat. Tie, tie sa teraz prvýkrát v živote pre nás, čo tam nemáme na tých ramenách, odkryli, jak postavili ten Lužný most. Tam si išiel cez ten Lužinový ja most. Chodi, ja chodím do komárna na Houseboat. My Ale myslím housebot. teraz, ten most, e, tuto, čo je vlastne za, za našim ja posledným za pristavným, mostom, za pristavným hej, hej, nový Lužný most, a keď ideš po ňom, tak ano. ty zrazu vidíš ano. Tie, tie bočné ramena a vidno tie Ja som houseboty. podpisoval petíciu proti tomu mostu, práve ano. spolu s tými ľuďmi, čo tam vlastne tie houseboty, ktorí z tý, akože, oh. Oh. si predstav, že ty... Oh. Myško, vieš, ak to je. Viem, ale neviem, či, či úplne tie všetky housebooty sú legálne. Nie. Nie! Nie vôbec! Ale to... O to viac za nich podpíšem ja petíciu. O, o to viac, že je to pán, ktorý tam len 30 rokov proste si postavil. Že dobre, A čo vás do toho? My tu chceme mať... Bol... Že komare vedia, že to je môj hasbo. Hej, to sú, to akože te... reálne, to, sú, to musí byť podľa mňa najväčšia swingers komunita na Slovensku. Tam tie tri zatoky. <laughs> Oni sa musia... Oni ešte karavanisti, ešte sú karavanisti. To viete, že karavanisti medzi sebou, že to je... To je veľká súčasť života karavanistu. Frank, to si vedel, že keď si karavanistuješ, tak reálne swingersuješ, že... Naozaj? Pol na pol. Mhm. Nevedel som to. Alebo 40 na 60. Mm -hmm. To až do 30, 30. Akože e, idem do Starigradu, e, paklenica v Chorvátsku, kde uprostred Karavana... mesta je malý e, taký karavanový plaz na bývalom cintoríne, kde sa tak akože 10 karavanov tá. dá, tak medzi tým. Ale tak... večer. Večer tá, tá, tá. Dobrý. Hej. Nejdeš pozrieť do môjho karavanu na 15 minút, ja budem tvoj. Ale ak sa toto v lete bude... Dobre, z... som dúfal, ak lete... že guláš, no dobre. Ak sa v lete bude dať tá, cestovať, tak ja toto čeknem. Vyskúšaj to za nás. Nie, nie, tým. čeknem to ako o, observer. Mm. Podľa mňa to za nás vyskúšaj ako... ako, ako že... Ja nebudem v karavane. To neexistuje, že ja by som bol strávil dovolenku. <laughs> to je tvoj problém. To <laughs> je

Aj keď akože každý z nás mal ten sen niekedy, že ísť na tom karavane a volať Júka a strašne a, a celú Európu. Júka a sleduje Števulovu a všetkých týchto. České, české sú je pár, že dva tátové, dva dvaja gejovia majú nie, nie, dieťa, alebo nie som cestujú, niečo. A cestujú celý svet. Potom je český pár reálne, že chlap, žena a tri decka v takom vražednom veku, ne, že 4, 3, 1 alebo tak ktorí žijú, tyvole, vo Volkswagene a cestujú celý svet, ale že luxu, akože, kámo, oh, len za tie výhľady by si dal, že týždne nepohodlia. Ale keď actually zažívaš tie týždne nepohodlia, tak si, že zabite ma teraz, zabíma, proste ma zabí. Plus, mne strašne vadí... Znova sa je... vybila baterka! Nevadí, že ten karavan ide max 90 alebo 100. Ja si neviem predstaviť, že do, to, do toho Starígradu paklenica, čo mi trvá 7 hodín, by som išiel 12, 13. Mne sa teraz oné, strašne chcem, lebo Lada urobila, Lada Niva karavan. Ja nebudem podporovať nič ruské. <t> ja čo si, ja chcem strašne cem nivu karavan. čo si? Opif mi to procento. Tank! Lada niva je ruský tank. ten je na auto, ktoré vidie všade. No, to, a máš to Môj tato by jedno chcel, podľa mňa. Od polovice je to odrezané a prdli tam karaván Normálne skriňu. Máš tam postel pre dvoch ľudí, stolček, malé. To je to širšie, jasné, ale máš to z preglejky okolo, vieš. A čože to vyzerá to ako zmrzlinárske auto? Vyzerá to ako zmrzlinárske auto, hej. Tak je to malé. Pozri, keď Franky ti ukazuje, aha, ladaníva karavan. <laughs> Á, tak to není to vyzerá ako celkom adventure. Á, dobre, to je jasné. Akože, a to vyzera, že to ti chcem... od, odpadne a budeš ešte iba pri <laughs> Hej, hej, vyzerá to tak inačej. <laughs> že že prvý kopec Niva, Niva, retardera všetko? necháš tam. Hej, ale či ten karavan na nej vydrží všetko, to je otázka. To je jedno, to je pravda, že možno to ešte potrebujeme. Potre takto pres... vyzerajú ruské tanky tiež, jak táto Niva, tak nebojím sa tej invázie na Ukrajinu. No. <laughs> ináč to má byť? No to sa už chystá, áno. No, hovor, povedz mi viac. No, e, Vieš niečo, ne, čo, Ja, mám babe, ne, tak... ja nestíham žiadne správy, hovor mi. Nie, si. no, nebudeme zaťažovať, áno, áno. Rusi uh, sú ako... Koho uh, lekári na... lekári bez bez, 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 hraníc, nie. tak e, oni sú e, tanky bez hraníc a, a, chystajú sa teda ako si rozšíriť e, svoje územie, tak ako urobili e, s časťou Moldavska, tak ako urobili, urobili Krím, ako e, Áno, Fakt? a sa to tak robí v tichosti, ale áno, áno, hej. Hm. Ďakujem. Takže e, to nás možno čaká tu na vojna za, za hranicami blízko. To... Že za chvíľu povieš, ale hej. To by som v živote nepredpokladal inač. Ale za živote by som nepredpokladal ani celosvetovú pandémiu, alebo hociaký event, ktorý reálne sa dotkne globálne celého sveta čo je nonsens. Alebo pria, priamo sme, teba. Že, vieš, dokým sa to dotýka ľudí v Madagaskare, tak to tak neprežíva. Nie, ale aj, po, aj naša vec sa dotýkala, vieš, akože my, hej, ale ono sa od nás obtreli veci a nikdy sme to nebrali vážne. Ani vtáčia, chrípka, prasačia a tieto všetky chloba, A ja ti presne poviem, prav. ako keď som ešte pracoval v spravodajstve a mali sme, že... Pozrite tej, si predošlú epizódu s myškom. Tam, tam to hovorím. Uh, nie. Ale e, si pamätám, že mali sme porady o druhej a vždy my zahraničiali sme doniesli témy z celého sveta a my sme e, zaraďovali do vysielania e, tie témy tak podľa toho, koľko mŕtvych, to bola priama úmera, že koľko mŕtvych a ako ďaleko to bolo. Ke, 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 keď umrelo 200 ľudí v Číne, ani len do toho zahraničného striháku sa to nedostalo, do takého... Ale keď umrelo 20 ľudí v Maďarsku, už to malo samostatnú reportáž. Čiže jo, vzdialenosť, lomeno, er, lomeno Umrt. umrtnosť. Takže tak, tak my sme fungovali. Smutné. No jo. To mi na ťa Masko. Zdry. Hej, hej, zobudil prebral sa. sa, kvôli tebe sa prebral. Sú to kávno tri mesiace, čo reálne bol nehybný. Mm -hmm. Chodil som ho krmiť a potom Frank chodil vyhadzovať mŕtvoly zvierat, ktoré nezjedol. Ale podľa mňa je to tým, že je ten uh, radiátor uh, namierený smerom, inoc... smerom na terárko. Je to a jemu, je, je mu teplúčko. Že sa konečne prebral, lebo... Ja si myslím, že to ja. Ja. <laughs> Ale podľa mňa ináč, hej, no Berete mi sa... tú radosť, Trepa, ja som prebudil mŕtveho nie, nie, háda. Nie, ty si prebudil, Miško. Prebudil... <laughs> ja, ja dúfam hlavne, že si nebude teraz že je Marec. On čo, zhadzovať kožu? Akože čo, že napíše dlhý status na Facebook? <laughs> Ježi, ako, že akože sa zobudil zo zimného Albo spánku. Na humno. A čo je to za hada? Marec, Ja nie, to tam máš. To, to máš pitón To je Pyton? Mm -hmm. Piton Regius, Pyton kráľovský konkrétne. Ale to nemajú byť nejaké mega obrovské hady? Prečo to je by také si povedal, že? To ešte šteniatko ešte. To narastie ešte? Mhm. Mm ale nie, na nás je to... Daj, tak 2 metre, metre. Čo, 1,90 metr samec je max. Bude no, bude to max. skoro 2. Maximálne. Tak potom budete meniť terárku a všetko. Yeah, čo si, to je obrovské na ňo. Na, na, na Python Regius vypočítavaš terárium. dĺžka hada musí byť dve strany. Dajme tomu zadok a ľavý bok. Pokiaľ je dĺžka Regiusa, tak, tak je to, to pre dobre. neho Farbion. beyond. Ne? Ja, dlho mi trvalo chlapcov presvedčiť, ale potom, keď si pogooglili a všetko, tak vlastne to je... On ani vlastne by nemala loziť po konároch. On actually žije v nejakej diere alebo v nejakom orechu. Dobre, a teraz, dobre, orechu, a teraz alebo... sa prečo hýbe? Ty? Áno, Týba si prišiel, teď sa teba vyplazoval jazyk. Ale on je jedovatý? Čo Nie, skrtič. Škrtič. Škrtič. Čiže ty ho môžeš si zobrať do rúk a si urobiť z neho šál. Absolutne. Mm -hmm. A čo sa týka tohto, tak reálne neuškrtiť ťa vôbec nikdy. A keď bude dvojmetrový, tak... <laughs> Vidíš? Ale, <laughs> a... <laughs> a... Práve padol. Padol, videl som. Áno, on, ne, on nevie. Nie. O, on nevie On <laughs> to, to Nevie. Tak no, tak ešte Reálne. Lebo Albin, čo čakáš od Albin? No. on je nie, on akože on je, nie, nie, Albin, to je jeho naozaj farba a je prešlachtený tak, že má v podstate poruchu 100%. Väčšinou sú to percenta 7 k 2 alebo tak a on má jednak jednej, že má neurologickú poruchu a nemá ako keby, má narušený gyroskopiček. Nevie kde hore dole, nevie kde vľavo pravo, v podstate non stop je iba chaos. To znamená, že keby si ho vypustil do voľnej prírody, by zomrel. Zomrel by v podstate oveľa skôr, ako by sa dostal po tretí schodek. Zomrel to... by v podstate okamžite. V podstate hneď. Ale Dva ta... vrabce ho dojebu. Ano, Jeden vrabec ho dojebu. Ale on ťa nerozpo... nepozná ťa. Čo? Že ty si... O ňu? Áno. Pozná? Akože ty si majiteľ a že... Hovorí sa, že nie. Nie, hovorí, že... hovorí sa, že, že toho nie, toho ale dokáže nepozná, si zvyknúť no? na... Č... Uh, Rozoznať to, že nie som hrozba. Nikdy som nebol hrozba. A zatiaľ som mu nespôsobil v podstate hrozbovú situáciu. Uh, typu, že bolesť alebo tak. Som pre neho nepríjemnosť. Lebo dojdem a buď ho vyťahnem a naťahujem a mením mu pičoviny a je na mňa nahnevaný. Že ak... hladkanie nemá rád? Mm, nie, nikto, akože... Jako? Okrem cicavcov, nikto nemá rád hladkanie. A Ale... iba, akože, možno sa... Možno uh, niekto sa pozerajú, Áno, hej. ja som sa ja som na to hej. chcel spýtať, ale... Už teraz, už teraz je to dobré. Už to je nemáš to... z infarktu, ale... Nie, nie, už je to dobré. Ja som, ti, ja som ti na to komentoval, že... Áno, pre tých, čo nás pozerajú, ja tak na miško, to miško má dodrbané na ľavej ruke malíček a prsteníček. Čo si robil, Bibenka? Raz... Raz do roka varím doma. <laughs> A dostal som iba jednoduchú úlohu e, kurácie prsia na panvici, ale robil som popri tom šeličo a tá panvica. A preto ja vyhodím t ten, t tú našu, ani neviem ak sa to volá Šporák. A neviem čo vy máte doma, e, ale my máme ešte také tie, že horí, horí oheň na vyvýšenom mieste. Áno. No a mne, ak som mal tú panvicu, tak som to ako toto a tá panvica mi skozla z toho a ten olej, ja som neviem, čo mám chytať práve a vylial sa mi ten vriací olej na, na tie prsty. To sa stáva. To sa stáva. No, keď máš indučnú cievku, či ak sa to vážne, <ský> tak ti nestane. Na horúcim horúci olejom sa oleješ na Je, olej, je jedno, ale, či ho zohreješ na uhlíkoch, pravda, alebo Superman ti očami príde tú panvicu hre, Je to jedno. To je pravda, ale nepadla mi mi tá panvica dole. Ja, je čo... Na plyne sa varí najlepšie, to uvidíš veľmi rýchlo. Vždy oheň, vždy no, oheň. A už to mám, ja. už teraz to je akože dobré. Ale to vyzerá bolí, to strašne. Ale, ale, bolí ma to stále, hlavne večer, neviem prečo. A, Lebo máš kľud. Ale, ale predtým to vyzeralo horšie, ja som mal tu na také obrovské dva také... Si tým, brutálne, tým, to bolo Jantárové prstenie. On vyzeral, vieš, aké, ak tie prešlachtené závojnatky do akvária s tými očami napuchnutými, tie no. rybičky. Mm -hmm. Čo majú taký obrovský plus. Várim sa, že viem. Myšo mal to, ale to bolo takto vysoké. <laughs> takto vysoké. A nevedel som, čo s tým mám robiť. Puknúť, vždy potom... puknúť. No... puknúť. To som urobil, len ono to asi nebolo úplne múdre. Nie vôbec, je to vždy hlúbosť. Je to vždy hlúbosť, máš puknúť. to čo najneskôr puknúť. Presne tak. No, ale, e, to... ale dokážeš to? Nedokážeš. Nie, nedokážeš. Ja by som to pukul, ne, nepukol, ale bol som v ošťadnici práve, sme boli lížovať a paničky v miestnej lekárni mi povedali, mladý pán, treba to puknúť. No tak som to pukol. No, niečo z toho je pravda. <laughs> povedali ti, že to máš puknúť. <laughs> Áno. A ne, ne, ja že ne, nepovedali, mladý pán. Ale... Ale, <laughs> ale stále... Ale snažil, ja som im sa snažil predať ten jantárový prsten, že či nechcem nechci ti jantárový prsten. On je, fuj, čo to máte? A bol si s tým aj u doktora? Nebol. bol, bol som že bol. Len takto si v rôznych tam. farmáciách som bol. A dali ti Ej? na to nejaké mastičky? Má mastičky, ale už teraz je to akože dobré, ale fakt to nevyzerá pekne. Akože našťastie nepoužívam až tak tieto dva prsty. Tieto dva sú tie tie ukazovák a na na, na, na klavír. Na, na áno, tak na to. Na život. Na, na život. Židovskú televíziu sme riešili, že ste ešte založili vlastne... Ty si máš po to, židovskú televíziu týchto pociskom, rokov, dvoch. Áno, to je to, čo sme ešte počas pandémie, keď nebolo čo robiť, tak sme sa rozhodli za založiť židovskú internetovú televíziu, ktorú sme nazvali Tachles. Žid. Židovská internetová televízia. Žid. Čo chceš viacej? Nie, nie. Tachles. Tachles, čo znamená hebrejský kveci. Ok. A... Takže to, je, to bola taká... A stalo sa? A stalo sa, snaží, Dobre, snažíme dore. sa ísť k veci a robíme množstvo veci a zistil som, že je veľmi ťažké zohnať peniaze. Aj keď robí... Však ale veď vy ste židia. Keď... Nemali by, by ste Bláž, keď robí... mať peniaze všetky. Evidentne, aj keď možno máme, tak nechceme ich dať na vlastné projekty. Ja, to je problém, ja. hej? Takže, ale, ale fungujeme, fungujeme a robíme množstvo relácií a vyrábame a, a, a diskusných relácií, plus ja, tam mám Akej, takú, plus ja tam mám takúto svoju... Čo je diskusná relácia? Uh, sú také, že u, u nás v obci, alebo je to pre nás dobre máme reláciu. Uh... A tam je čo, že bravcový bočík? No no. No no, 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 no. no, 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 To by bola krátka Ovec, relácia. Ja súka. No, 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 no. Á, Súlož ja, ja. bez týchto plajty s dierou v prostredte. No, no, dobre, ty... hovor, hovor, hovor. Čo hovor. máte v relácii, je to pre Te vás dobre. Viete, čo je v relácii, je to pre vás nie, dobre. Nie ste, nie ste ďaleko od toho. To pre... <laughs> <Ty> riešime. Riešime. <laughs> Riešime je tam veci, lebo, lebo e, ono sa tak odjak živa hovorí, že, že, Židia, okrem toho, že sú národ knihy, e, a, a som v ziel, živote nepočul. my sme ľudia knihy, tak sa to hovorí. To už je, e, to je v Biblii už. Nejakej napísané. konkrétnej knihy? No prenesení to, to znamená Tora, nie, nie, alebo nie, to kože... pre, v pre, to znamená metaforicky, že sme e, máme obrovský vzťah k vzdelaniu. A je, že tí, čo nevracajú mm. nazpä do do, do do knižnice. knižnice. <laughs> nie, nie, ešte keď sme písali Bibliu neboli knižnice, ale e, boli. Neboli. Bo kámo. Tak akože. tá najväčšia knižnica sveta, ktorá bola spálená, kde to, to bolo... To knižnica, myslíš, kde zhorel uh, rodný list? A tu, tu bavíme o... 5000 rokov ešte pred Kristom. No, tak, tak, ešte, tak. To aleksandreská knižnica ešte nebola dá... Klobekli tepe. A to bolo, v to bol, vieš čo, vtedy bolo, vtedy, vtedy, bol, vtedy bola, že Biblia, Mahabmarata Ramayana, hej, pozor, Gilgameša, vy, to bolo Ježiš, všetko, dobe, to ani čo si to si, in... si mohli ísť a ešte, ani tretia kniha môžeš, ešte bola iba prvá, a druhá bola vydaná. Presne tak, no plus Gilgamesh bol Čakali jeden, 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 <laughs> Gilgamesh bol jeden z hrdin na včerajších Eternals, ináč. <rý> Aha, dobre. Ale, čiže je to pre nás dobre, sa riešia ako rôzne od politických tém až, až, až po sociálne. Nie, nie je to taká relácia, ktorá by znamenala veľa, aby sme sa o nej bavili, ale... Čo, čo... ale je to asi najabsurdnejšia vec, si povedala. To chce vedie, čo tam je. Je tam, je tam je. ja, tam mám vlastnú reláciu. Á, to vieme, to vieme, ale čo ja je v relácii, dobrý, je, to pre pre nás olejom, je to pre nás dobré. Je to pre nás dobré a Myško sa tmarí. Nie. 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 nie, nie je to pre nás dobré vôbec. Vôbec variť, podľa mňa. <laughs> Nezmysel. Ja nie tako ne, ne, ja nezmysel. Vždy som sa riadil tým, že však ako nebudem variť, mám na to lidi, mám peniaze, objednám si. Áno. Počas pandémie výborne fungoval Volt. Ale hoci, hoci, vo, aj Volt, aj Bolt, hoci čo, Fanda, Pund, Panda, či čo ešte, hoci čo ja to som. To ste nové, ja Tento. mám iba Volt, lebo oni, to je, Nechcem ďalšiu aplikáciu, mám tu jednu aplikáciu, vieš čo myslím, to je akože... Mm. Áno, ja som Volt hlušil, lebo zrazu prestali brať moju kartu, tak som išiel na Bolt Food a, a tých si objednávam. Ale aj tak objednám si 5 reštaurácií, jedna z nich, neviem, zase k jedlu, lebo som začal Ale mám jednu, keď, keď chcete, oheň, opäť niečo nové. Čo tá, nové viem. A, a potom povedz, sa vrátime povedz, k, povedz, povedz. k Sababa News. K Sababa News uh, a k mojej te, židovskej televízii. Uh, pri mojom dome je taká Búda a uh, dole na Prokopa Veľkého pri Začal to predávať veľmi dobre. Pri Horskom parku. A v tej Búde... Uh, servírujú jediný, možno na Slovensku, najlepšiu a ne polievku. polievku. Á, laxu. laksu. Laksa, áno. Ja to mám zapísané, ale, ale oni k nám do podmajských nevozia. Ale laksu už majú niekde a niekde. <rý> neviem, kde majú, nikde som nevedel. Laksa tam u týchto chlapcov síce stojí asi 9 eur, ale to sú politrové poháre. A, či to je... a je bez laktózové laksa? To ja vôbec neviem. To, je, to sa inak volá. <rý> To je laksa, To je kuraci, ja, ja neviem. Sú tam skuraci. cestoviny. Tie, tie laksa. rezance, laksa. laksa. Aj, aj sa volajú, že laksa? Laksa sa gril. Ať sa gril. Laksa sa gril. Ať sa gril. Ať mal si Ať sa Ty si sa gril. Ať sa gril. A nie zatiaľ. Ja som mal. Sviediny mal. Na to, na to našťastie obchádza, ja už mám pocit. Ja som stáva veľký pozor. Ja som, aj ja som ja si, som bol na ale aj... aj extrémne kokotný. Aj nie, aj nedáva. Ja som dával veľký pozor. Dávam si aj ja teraz pozor, lebo vystrašili ma akože rodičia v Okrovci najmä, že nebudeš môcť tam ísť, ako my dávame si pozor, my sme v totálnej bube, nechodíme nikam ako akože zase po mesiaci, že som s cudzými ľuďmi mm. a že s, a s vami, ale ja už mám pocit, že aj som to čítal, sú vedecké výskumy naozaj, že proste na, nieko, na niektorých ľudí proste korona nesadne. Že majú tak urobený ten, ten systém a tú imunitu, že nedostanú ju Aj tak mám tri dávky. A ja mám tri dávky. A ja, keb, ja mám keb, tri dávky. Keby, som, keby bolo na mne, ja by mal mať 4-5. Ja kľudne budem laboratórna krysa Pfizeru. O, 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 plus, plus, plus. Presne, mne to úplne je jedno. Včera chuderu som svoju dceru 6 ročnú dal. To bol na, u, u, u drobu v Národnom štadióne. Tam bola nikto, tam sa tešili, tam strašne príjemná atmosféra. Ja iba tam som bol. A ešte raz Petržalke na druhú dávku. No ale strašne príjemná atmosféra a, tam, a teraz iba deti tam očkovali, že tam proste klauni chodili a lízatka rozdávali. A, ja som vo v hodinu, som stal v rade s dedami doma. Tam bola aj moja mama. Ide v na stadion. Tam bola aj moja mama, tam som odviezol tam ku Kubikonu, no ale... A moja dcera... Ja kukubikonu ani len, že tam. Dovnútra len ku A tu si že Nechcem, aby ma videli tu. Ale zase, moja mama je, keď sa teraz nakrúcame, je na Kanárskych ostrovoch na dovolenke. Fajn. Mm. Išla s kamarátkou Vlastou. Išli dve... Poznám tam výborný Pani, je v rokoch, išli a, a sú tam že, takmer samé v hoteli. A veľmi spokojný iba ten stav takže e, majú, sa, majú, sa, fajn. sa fajn. Není tam zima? Pozdravím. Nie, 25 a vyhrievané bazény, takže je to asi, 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 OK. Ja idem do Martina za Delov, no musím ju zdrbať. Ja riešim tu Valenciu, kámo, ja pôjdem do Valencie s malým... Musíme rozcestovať Artura, musíme najprv dvojhodinové letisko a dvojhodinový let a potom reálne takto o rok ja. ideme Tajsko a všetko. Môže byť, ja som bol odjažíva proti tomuto, aby decka ta, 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 v takomto malom veku cestovali, ja tiež, aj tak si nebudú ja som proti Deťom, ja som bol tiež, ja som bol tiež teraz jedno vlastne a, a potom musí so mnou, čiže... <laughs> Ivana to veľmi krásne tak svičla, že z toho, ako on, Juka bola najhoršia, že ľudia v lietadle s detskom... ona ne, sa... V živote nikdy. Čo, presta... prečo odnosiť, na čo? Teraz, normálne, iba, ja dojdem, teraz dojdem domov a bude mať doma, že dobre, pozeral som tieto a tieto letenky, tuto, tuto To je presne to... že, že ide, ide, ideš po chodníku, jebnutí uh, ľudia na aute, ideš v aute, jebnutí cyklisti, ideš na bicykli, jebnutí chodci a aj ľudia v aute. Nie, nie, nie. To je, že ideš na chodníku, tak jebnutí vodiči auta, ideš v aute, tak jebnutí chodci a všetci dokopy jebnutí cyklisti. No a cyklisti tak, ešte že to... jebnutí. Nie, chodci. cyklisti chodia, že ja viem, že som jebnutý. Niekde vnútri v duši viem, že som je blbý. Áno, to je pravda. Lebo ľudia ma vidia, ja ako vyug... cyklista môžem potvrdiť túto teóriu. Ľudia ma vidia využívať všetky výhody. Yep, Fucking yep. cherry picking through the world. Jo, jo. Tak mne teda sa jak som bol ošťadníci, tak som stal na, na semafóre. Teba tá ošťadnica platí, alebo čo, že už siedmikrát spomínaš? Nie, ale bol si na, na chate pod kikulou. Áno, na chate pod kikulou. Áno, skoro som išiel s tebou. <laughs> jak jak sa ma <laughs> Chata pod Kikulou je naše obľúbené miesto úplne na konci Ošťadnice, kde chodíme vždy v zime, Súši. takto v januári a potom v lete na, na 5 dní na, na, na hríby. Mám to tam strašne ráda, až pozná, aj mám niekoľko stand-upov. o hryby? a... Vieš, som sa bude dobre sušiť? Áno, veď ja to kúpim. Opäť, Aha. ale urobím si na to research na, na YouTube a potom cez Amazon kúpim. Ja mám nejaký fil... neviem. Ja mám tu high grade. Mám také, že daj si, že vyhľadať sušičku a dá sa odškrtnúť, že restaurant type. type. A reálne kúpiť si tu do reštaurácie. Ja som, som, ja som, najlepší is. researcher. Uh, Prepač, Miško, pre, ja, ja, oproti tebe, ja, neviem, ja nemám tutori, Google na telefóne. Tutoriál, ja pozerám na YouTube, akým kúpim niečo, ja preverím 150 krát a potom vyberiem. Toto spraví človekom COVID a veľa času. Ano. Pozrite sa. Hej. To je môj, také, moja zábavka. No a tam chodím a mám to tam strašne rád. Tam, to je úplne posledná chalupa drevenica na konci, na konci dediny, rovno pod tým kopcom Kikula, Kikula. Čo, je, čo je najväčší kopec tam. Áno. Ja som hľadal totiž to miesto, kde pôjdem vysielať na zimnice bez závod a písal som, že kde, či nemá niekto chatu niekde na kopci a Mišo mi písal, že ide pod Kikulu. A ja hovorím, boha nad Kikulou som rozmýšľal. A zistili sme behom 5 minút, že každý hovorí o úplne inej Kikuli a ja som robil research, tak 4 alebo 5 Kikul je, je na Máka, Slovensku. Má, na <laughs> Strašne pravde. veľa ich je. A musíš dávať bacha preste, že keď ti niekto hovorí, že z Kikule, že vysiela, tak som si pýtať, že dobre chytiť lokátor, aby si vedel ktorá to je Kikula lebo môže byť úplne, že o 200 kilometrov východne. alebo keď povieš, že Kryváň, tak Kryváň je také slovenské miesto, či miesto a kopet, že aj jediné, ale Kikula, akože čo to je Kikula? To je hej, taká, hej. akože malá vagínka a je ich to kak... toľko. Plus, my tam chodíme Kikula už asi 5 je rokov. Výuchatko. Malé, Malé dievčatko. Kýperik, ale my tam kýpoška. chodíme už 5 rokov a 5 rokov sa dos, snažíme dostať na, na vrch na to, to nepodarilo, nepodarilo lebo je to strmé a máme decka so <laughs> sebou. A som si predstavil, že Ježiš, ten Gabo s tým vysielačom tam tiež živote nevíde hore. <laughs> no však presne preto sme boli na Veľkej Javori, niekde ide asfaltka až hore, vieš, tam sme to postavili. A momentálne pracujeme na druhom kopci a to je... Veľká homola, čo je nad chatou. Tam síce nejde asfaltka až hore, ale ide cesta až hore, a s povolením sa tam dostane, že je tam výhľa. Ľadňa veľká, že nemusí nosiť stožiar, postavíš to hore na tej rozhľadni. Tam, tam sa chystáme <laughs> i nás niekedy na budúce dni, lebo to je jediný svach okolí Bratislavy, kde sa dá ozaj bežkové. lyžovať s deťmi. Aj bežkové? Mm, fakt? S deťmi a funguje vlek a je tam málo ľudí. Plus, akože, čo málo kto vie, ale netreba sa trepať na, na, na štulek a semery, ak ste lyžiari, ale výborne na pezinskej babe. Akože Pokiaľ, tam je... No však my na pezinskú babu sme boli bežkovať zivkov. Ešte rok dozadu. Normálne to bolo kráľ. Kvať, môže aj v sadienka kráľa, keď je nasnežené. Ale... Nemôžeš. Čo by si nemohol? Napadnúť ťa s nožem. Sadianka to už nie sú také časy. Na nás dneska bliakal typek v meste bezdomovec. Nie bezdomovec. Nebol bezdomovec, mal len proste vypité. A keď sme vošli do námestia, tak bliakal na odstavené auto autoškoly. Niečo, mal flašu v ruke, tu grum. To si úplne pamätám. Alkohol za na 3? A bliakal niečo na auto, autoškoly, v ktorom nikto nebol. <laughs> že takto, keď sa naučí šoferovať, to každý kok, necíti sa bezpečné. Potom my sme prechádzali okolo a ja debil, samozrejme mi nedalo. Lebo tak si ho pozdravil. Moje fotrovské nové super skills. Ne, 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 bol, že meter od kočíku a iba, že a, bolo to, a bliakal a ja, moja nová vlastnosť, ktorú mám, suddenly dokážem byť asertívny. Nedokázal som to žiť živote a reálne som sa otočil, že hej, že malo by si byť potichu, že detsko mi spí. A milšie, milšie bol som, že hej, páne, detsko spí, mohli by ste? A chlap sa otočil a hej, to si ty! A začal bliakať ešte viac, že to si ty, povedz mi, to si vymyšľaš, ja ťa vidím, ty si vymyšľaš, keď hovoríš. A jeba, že dobre, chvíľku som ho toleroval a potom normálne, že jeden z malé krát v živote, kedy som zvládol, že vieš čo, že Dobrý deň, čau, dovidenia. A odišiel som na sraty a, a zobral som kočík a išiel som a chlap sa nahneval a potom na mňa bliakal ešte celú ulicu, ako sme išli, tak spoza chrbta na nás bliakal, že kto ťa platí? A úplne, že... Ale to si byť Áno, a Ivana, Žudka, prečo si sa mu prihovoril? A ja, že kde do piče som sa mu prihovoril v tej vete? Mohol by si zavrieť hubu, decko mi spí? Kde som sa prihovoril chlapovi? Fucking. Ale toto, to sa stalo, že hodiny jak predtým, ak sme sa tak. Ale toto ešte budeš zažívať, ak ti bude dieťa rásť, ak bude Artur rásť, lebo toto aj ja mám, akože moja máma má, má šesť a... Teraz už má šesť? Šesť, už má... Pokud no, teda ja mám, keby sa narodila minulého roku. Lebo keď začala pandémia, <laughs> tak mala len 4. Len dva štyri, le no, no. A bolo to také, že Mišo má ma fakt malú... Ja luka. si ešte jo? pamätám, jak ju jak ju Zuzana niesla v starej tržnici dolu tými schodmi Ježiš, hej, a ne. takto na rukách ju mala a ona úplne taká bola, ani nás nechcela vidieť, ani rozprávať sa s tými, taká bola zlaknutá. Nie, toto už teraz je veľká šéfová a ako moja nedávno zosnulá babka hovorila, odjak živa, keď ju videla, že toto bude herečka, tak aj, aj na tom očkovaní včera bola, že normálne dráma. Tam bol rev na celý ten očkovací areál. A, a, a... pojebaní. Všetci je, sa je, ich boja. Ona, sa bála... Po... <laughs> ona sa skôr z tej ihly a to bolo, že akože, tatinko, prosím ťa, zober ma domov. A ja už som jej potom poslubova, že ja ti kúpim LOL Surprise Babek, ja ti kúpim čokoľvek, prosím, vydrž toto. RGBT klávesný to. A ona, že ja chcem ísť domov, <laughs> tatinko, zober ma domov. Strašne to bolo, strašne. aj Moja pani ta úplne bola hotová z toho. Ale nakoniec sa to podarilo a sme už vychádzali von a ona, ale tatinko, ty si hovoril, že mi kúpiš tie bambiky. Hello, hello, surprise. A ty no, si, no, si no, to počas si nechcela. ona no, nechcela si ísť domov, on to už neplatí. No, <rý> no, ale... na zákon, sa za to, že tatinko nasľuboval celé nemocnici, že im nakúpi paravany. Takže... Ale toto sa tiež... Keď... <rý> postav sa do radu <rý> môjho. Postav sa do radu, najprv paravany pojdu do nemocnice. <rý> aj, aj teraz som... <rý> <rý> Prepačte. Je to tak. <rý> no, že, teraz, jak ste to hovorí, tak no, je ešte smutné. sa cítim prevenilo aj, aj v tomto prípade, <rý> že ona už svoju detskú izbu Nevolá. Nemá. <laughs> nevolá detská izba, lebo polovica jej, tam má, tam sa hrá, tam má aj tý škrečko, či morčatá. Ale tam, ona nespý. tam má spať 6 ročná. Ale no bude od, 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 7. Volá to ako, ako, do štúdia. Do štúdia? Poďme do štúdia. Tato, <laughs> tato, poďme do štúdia, poďme do štúdia, niečo ti ukážu. teraz, je ľúto toho, Bohužiaľ, nemusí vydržať. Musí vydržať. Je to COVID, je to pandémia, ešte je to nová situácia, nikto z nás to nikdy nezažil. V podstate skoro každé ktoré nám dokázalo urobiť to, že si sa nezbláznil a nevyskočil z okna alebo nenechal dieťa v kontajneri alebo podobne, je actually, že dobré. V podstate, you, you are coping good, you are doing good. You are fucking doing good. So, je to už druhý rok. Pohode, pokiaľ neobližeš druhým alebo extrémne sebe, You are doing good. A už chodí do školy? či nie, ešte nie, má nie ona ten... roky tak, jak mne. Takže, takže ešte, je... ešte je... Si nemusíte sa učiť z internety, hej? Ale, ale pôjde, pôjde teraz uh, do September. školy. Teraz v septembri pôjde a, a to, to je ten čas, keď už potrebuje mať uh, svoju izbu a, a preto aj my riešime... Najmä, uh, neviem, štúdia. Nie, nie, ja chcem... Miško, to... Tu môže byť tvoj roh, tam, kde... Tu... Ja uh... Mega plazmový, ktorý v podstate... Uh... Nie, ja potrebujem byt, ktorý má o jednu izbu viac. Ja, okay. Čiže budete sa sťahovať? To je plán, to je plán. Lenže mm -hmm. no. nájsť nice byt, ty ktorý v normálnej lokalite. A čo ty robíš, keď si vraľ, že nemáš celú koronu vystúpenie a kúpiš si auto, chalupu, štúdio si zariadíš, byt chceš väčší. Veď som už ďakoval fanúšikom. No však, ale no však, televizor. dobre, ale čo ti? one... televízor je, Miško. Ty nevieš ani. No však, no dobre, ale kedy je? Televízor je bol trikrát a to je tiež za posledného pol roka. Aj to je akože... Bol som už nevzal. šestkrát, ale... Pač. Ale nie, nie, nie. Ten byt, to je akože však ja mám, bývam v dobrej lokalite, ja Jasné, predať, do, do, dobre, dobre, predáš. Ja viem dobre predať, a, ale aj tak neviem, na štvorí zboví byť aspoň normál, akože nevormálne. No v mojej štvrti dovidenia. Tam teraz ako postavili tie nové nevýtale, To bolo jasné. Že sa... chol, ja nerozumiem tomu to. Ja, budem pokojne bývať v podunajských biskupiciach, akože chladci. Ja, ja tam ne, bývam po... 5 rokov, je tam super. Ja nemáš dieťa, moje dieťa ide na Dubovú do školy, čo je Lesná škôlka? Na, na, <laughs> isto, akože v strome. Áno. <laughs> Dobre, keby tu nabola na nevedzovej, tak čo bude? Áno, to je to zahrad. Áno, áno, hippie sa ako vychávajú. Dieťa kvetov. v batikovenej súprave, že oh, fuck this shit. Poďme na drienok, ideme toho roku. <laughs> Tato. Hej, <laughs> presne. Zlatú večeru a veľký transparent. Smrť kuráta je tiež smrť. Dobre. <laughs> ale to, som, to sme hovorili, že naozaj teda akože že máš to dieťa ešte malé, že je v kočíku, ale ono príde, že... Do tajská ja sa... akože ale... ja ale, práve kvôli ale... tomu ho chcem brať, lebo je to ešte... Kokot, málo čo ti tak povie o tom, že čo je dieťa a čo je človek,

To je nemožné. Nemož to, to, mm. Aj tak dos Do troch rokov sa to nedá. No? Nedá. To nemôžeš. Je to doslova je to, že ty ideš so ženou na dovolenku a decko vám ju kúsok pokazí. To je deal. No my... To je celý deal. Ale do dvoch rokov to má zadarmo a v podstate je to batožina. Má správne časy, krmenia, spánky, tak by, to malo, tak by to malo cestovať v patožinovom priestore v tom lietadle. Jak čokle? Tie majú tiež časy, pičoviny. Nadroguj to a daj to do patožinového priestoru. V tom prípade nech letí 17 v tom lietadle. Koko, dobré. I don't give a fuck. V tomto tvojom prípade cestujem s ním v tom istom priestore s tým istým treatmentom. Pokiaľ mám niekde letieť 11 hodín, tiež please, nadroguj ma a ulož, ma nie a vyťahni ma a, a, len ma niekomu daj. please. To u mňa už neplatí. Ja už tak, ako sme boli. Ja galo, jak Ja sme som boli tých 11, hodín, čikaku, 11 hodín... 11 no. hodín. Ja už nebudem. Ja, ja už pôjdem do Ameriky a ja tam len biznis. Áno, to je vec, ktorú... A nepôjdem ja som ser... tam, dokým na ten biznis nebudem mať. Ja už toto odmietam tam sedieť, lebo však ja mám, tak. ja mám takmer 2 metre. Všetci Na, naposledy, keď si na, na posledy, <skrý> na posledy, keď ty sa vážil, si mal 62 kg. <skrý> Dobre, Miško, hovor, hovor. hovor. Keď... Som nevedel, že sa... máme, ty vole, fantasy podcast s hatalom over here. Ja nebudem tam to tlačiť. Je to a peklo. Je to, je no to, ale je to keď hrozné... máš bábetko do dvoch rokov, tak automaticky dostávaš zadarmo tie Priority Seats, ktoré vidíš v tom prvom, keď prechádzaš. Áno, tam je viac. Sú rovno miest. do tej tam steny, kde máš miesta. viacej miesta, lebo ti tam potom prištorujú, keď si vypýtaš prebalovací pútik a postielku. Každé lietadlo má... Ma... Kámo, ja som sa bavil V tom zjav... prípade áno, chcem testoval ako decko. Chcem drogý prebalovací poltík a postihok. Alebo ale kvôli nedok tomu si môžeš urobiť a nejaké hej. len. Nedokončil som Janka Travel Hacker, vás pozdravujem. A hádajte, kto pozeral epizódu s Wilderou a momentálne žije v Paname. <laughs> <laughs> Janka Travel Hacker sa so mnou stretla a reálne má občiansky s Panami, ale účet má v Gruzínsku, ale čes, má české číslo, môžeme sa aj ozvať na české, nie slovenské, lebo ona nechce... Kámo... Wilder je, že toľkým ľuďom, ktorí cez COVID on otvoril reálne, že cestovanie to je, ona hovorila, že nič z toho by nebolo možné, keby, že proste má slovenský pás alebo tak. Ja vôbec mm. neviem, o čom hovoríte. To je nič, to bolo pre našich fanú... Ľudia, okay. čo pozerajú dlhodobo. Okay. No, sama bad news. <laughs> môj, ale môj švagor... Nie len môj... svoje epizódy. <laughs> Ale ešte, ešte, ešte k tým ano. deťom, že pokiaľ máš to decko v kočíku, sa to dá, ale ona jedného, Artur jedného dňa vstane a bude sa hrať na, na ihriskách. Ja sa strašne teším na to. A ja ako niekedy aj s tou mojou idem, aj naposledy si pamätám, že sme boli e, oproti Monsters, je také, nad, také príjemné ihrisko tam a. pri ramene v Petrške a tam boli nejaké staršie dievčatá a e, zrazu... Ja, aj čili ja, nie, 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 krek. Zase nie až také, staré, len ona mala 5, oni mali 10. A, a zrazu počujem, ako e, Teresa príde ku mne a povie, že tatínko, oni mi povedali, že ja mám nejakú, že veľkú prdel. A, a, ja, a ona nemá, však, mám, však je, je chudá. ja som je tam išiel, a Ja som tak išiel povedal, ktorá ti to povedala, tá desaťročná. Ja hovorím, že ako ty prečo si povedal, že má veľkú prdel? A ona, že ty si kto? Ja som otec tuto Terezky. Ja a... som Satmári, čo mi hádam, to, netreba predstavovať. to nemôžeš takto hovoriť. A ona, že ja jej budem hovoriť, čo ja chcem. A hovorím, ty počúvať, ty kurva jedna. Ešte raz toto bude počuť, tak ťa tak dobijem. A po... Lebo sa zastávaš svoje, svojho decka. Neviem, ja či až tak, no, ešte okay. som zatiaľ nebol, ale pokračuj. Trošku mi to smrdí oným. Čo? Trestným Nie, kde to bolo teraz? Čo opili tu 11 ročnú? <laughs> Nechodíš Miloslavovo. áno. most pri Bratislave a Malinovo myšli po hlave, ale to Miloslavovo, ale nie, nie, ale... Potom už tá mamička aj tej desaťročnej došla, že čo sa tu deje, čo sa tu No hovorím, prdel máte. A odišiel som. A čo si urobil? Vidíš, toto je dôležité. Čo si urobil? Prišla mamička, Môže vymyslel nikto, si to celé, čo by urobil. Tam teraz som si to vymyslel. <laughs> Nemá veľkú prdel. Je dve malé, dve A, to malé mi fazulky. To mi vieme. <laughs> <laughs> sme Sababa news Sababa, news. Sababa News je taký, nie um, Sababa News je vlastne ako mával Jano ťažký, ťažký týždeň, týždeň. No, no, teda súž gulík. Ale židovský. E, tá, ale ťažký židovský. ťažký týždeň už nevychádza? No bude. Aj bude, vychádza. bude. Jano vravo, že ho bude robiť gulík. Tak, no. Kuba gulík? Mhm. Mm bude robiť a hovoriť ťažký týždeň? Mhm. Mm no, no. Mm -hmm. Na mesto Jana? Je mm -hmm. to ťažký týždeň s Janom Gordoličom? Mm -hmm. Už nebude ťažký týždeň s Janom Gordoličom. Tak silné reči ja. boli Jana Gordoliča. Už A už nie sú Jana Gordoliča. On nevydrží veľa v ovece. Ale to, to je. v tomto vydržal dosť, náhodou a ťažko ťažký týždeň dlho išiel a není to jednoduché robiť. My sme a, ja začali tiež. Ale e, sababa, znamená hebrejsky akože niečo paráda super, čiže vlastne... Čiže, správy by sme to... Áno, ale z, zo židovského sveta a ja tam sa snažím vtipne komentovať čo sa stalo za týždeň v židovskom no, no, svete? Presne, tak. Nie, to je, ale netrvá to každý týždeň. Lebo, no, no, no to. koľko to má minút? to má dosť, ale robím to raz za mesiac. No, to za, za, Čiže raz to za mesiac, mesiac sa, sa nazbierka niečo to... vtipne v židovskom svete. Áno, ale aj vysvetľujem veci, vysvetlujem sviatky, vysvetlujem udalosti veľké. Židom? Uh, by to mali vedieť, nie? Je, je to. Je to aj pre židov, aj pre uh, nie, nie, tých vyvolených. Kde to je? Na, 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 na našej televízii, nie, Žid TV. Daj, neprestaň, <laughs> Ale takhle, viem, Jak sa myšľa stiahovať do na Maďare, je to Židný ostrov? Len sa pýtam, či je to Židný ostrov. Mal som jednu a vyskúšal som to raz, a vy, oni dali 5. A vy, keď, sa na mňa internet, vy, ke, som... vy keď na Žid vysielate live, máte, že na Žido? <laughs> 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 nie. Dobre, daj, čo je to? www. Takhle z TV. To a... -S -a? TV. Plém? Alebo, -a? alebo, alebo, dajte si sa baba news. Ale... Tak. A... No. to akože, a nedávate to na YouTube? Dávate to iba tam k Je to tam, je to iba u nás na takhle TV. A je to platené? <súbry> Nie, zadarmo. Dobre. Zadarmo, zadarmo. Zrazu. Hlavie, aj týmto búrame predsudky. Áno. A, a, a je to celkom, je to, je to dosť dobré ináč, dosť dobré. I znači, Izrael je celkom sranda panda, čo sa týka kvôr. To je to, čo som chcel povedať, ale nie teraz o Korone, o ešte keď sme sa bavili o tých letenkách. Ja som včera a hovorím si, dlho. ide... nie. Nie, to je to dlho, koľko mám 3,5 hodiny to je, je dlho. do Izraela, nie ale nie... Ryanair teraz v jeden Tel Aviv, hore-dole, 16 eur. Čože? V jeden Tel Aviv. A Tel Izrael príjma turistov teraz, musí ha? byť 3 e, tri očkovania. OP plus Musí tri? OP plus tri. Tri. Moja Adelka bola včera, včer, včer, či dneska. dneska plus plus. ja rozmýšľam teraz, teda dva roky som nevidel rodičov a hovorím a si, že ja pôjdem na víkend, alebo čo sa, vysvene sa na to za 18 še, eur, še, či 16 eur, hore, hej? dole. Si tam požičiam na letisku e, Rolls Royce na tie tri dni. Keďže ušetri na leťanku. Tak už ak potrebuješ rozhýbať tie peniaze. Hej, no tak. Prečo nemôžeš ušetriť, nie? Si zvykl, že do dovolenka niečo stojí? Presne. Prejebež inde. Ti nedajú taký budget na ďalšiu potom, ne, vieš ako. Jasné. Zážiteľ <laughs> <Prácu> žena zistí? Tak <laughs> team buildingy proste, tam musíš, to rozbiť. Tam musíš to rozbiť. Plus stále je, akože pochodil som celý svet a stále Tel Aviv považujem za najlepšie miesto na svete a naozaj ak, ak, ak budete mať možnosť a a za 16 euro sa to celkom oplatí z do Tel Avivu a naspäť na víkend. Ale samozrejme OP+. Tak. No a čo, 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 čo teraz vlastne robíš? Teraz? Daj, ako tráviš svoje dni. Hej, alebo aj, aj, aj zarábaš nejak peniaze? Alebo... Zas Gabo len peniaze, ale mne... No, nie, ale... že, álo... ži, že živí ťa niečo, živí čo, čomu ma, sa venuješ. Áno, áno tak ale ako, Gabi, e, vieš, že v dobrej spoločnosti sa o peniazoch vôbec nerozpráva. Ja som vás... presne to, tohto typu hm. založenia tiež. Ale, ale robím, robím. Však ako, e, teraz sme mali mesiac prestávku, ale naozaj som tu už spomenuli, nahradil som Milana Lasicu v, v 7 Sero, e, na Jojke. Čo sa stalo? Milanovi. Infarkt. To, čo ja Myškovi ale len ho to dostalo. Len on na pódiu. Len on na pódiu, čo každý hovorí, že to je sen. Každý a ty ho... nevieš, že si nedostal na pódiu. Nie, viem, že, viem kde som ho dostal. Viem, kde? Prešle, Aj, kde som kde si dostal? dostal. Viem, viem, kde som, Môžeme tam, to viem. povedať? Dostal som ho v posilke ináč. A. Posilke na, na... Preto tam nechodím. Na tom, Bolo na tom, to v na v vesle. vesle, na vesle. Na vesle. Prešovej Vtedy posilke? som prvýkrát zacítil ten pocit. A, okay. Takže som tam a ako všetci z nás, len nie každý to chce robiť. Stále na Slovensku máme veľké firmy, ktoré robia niečo pre zamestnancov, aj keď už nemôžu robiť že si živé, robia, eventy, živé tak eventy, tak, sa robia, online, tak online. robia online. A tých mám pomerne dosť. Od, od moderovania ich až po, až po vstupy cez naozaj? Zoom, hej, iba na 10 minút povedať stand-up. Nie je to pre každého a, a, a ani ja to ja nemám rád, lebo naozaj však ako... Povedia ti, že priprav si stand-up na 10 minút a ja si pripravím na 10 minút a zrazu mm, vidím, že mám 4 minúty a už som povedal, čo som chcel povedať a ešte mm -hmm. mám 6 minút, lebo proste je to úplne iný systém. Nie sú taj, to, hej, odozvy, nie, nie sú, je tam tá odozva. Tempo je pojavila rýchlejšie, lebo máš tendenciu zrýchľovať, keď tak, nejde. Presne tak a, a nie je to jednoduché, ale musím, musím živiť rodinu a musím mm -hmm. platiť svoje hypotéky, takže robím to. Aj teraz najbližšie mám takú veľkú moderovačku a, a bude to celé online, akože v štúdiu a, a dokonca idem do Prahy v jednom virtuálnom štúdiu moderovať akciu, že Tohto je dosť. Keď sme pri tomto, ty si v Prahe Keď moderoval te, na život, to bolo nejaké odovzdávanie Československé, Zuzana Mikulcová tam hrala na ukulele a s orchestrom, ale, a, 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 s, a s symfonickým orchestrom, ale áno, to bola asi najväčšia udalosť, ako som kedy v živote ako moderátor robil, to bolo priamy prenos Českej televízie a Slovenskej televízie Ceny pamäti národa. ČTVR TVS. E, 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 áno, v, z Pražského národního Cp. divadla. A to bolo akože, som si povedal, že Mišo, keď toto dáš, tak už akože fakt dáš hocičo. Už čo. si král, hej. A, a a podarilo sa a to asi, asi to bolo fajn, lebo akože došli chváli aj z Českej televízie aj z RTVS, že to bolo dobré, a že som to tak odľahčil a, a že to bolo aj vtipné aj... A to si a, si aj písal scenár? Či písal ši... som scenár, oh. áno, áno a vlastne bol som s kolegyňou Českou hviezdou Danielov písač... Písar Žíkovou? Poznám, Áno, z, z DTTV. Ako, Kikulov. DVTV. Uh, <laughs> a my sme jej písali, ale <laughs> neodpísali D TV. nám. <laughs> písali, my, my, my sme chceli písa Žíkovou z DVTV ako hostku, keď sme boli v Prahe. Komu a ona nemá ja Instagram, som, písal ja som na to DVTV a neodpísali nám. Tak si mal písať mne a ja mám na ňu aj mobil. Miško, musíš mi... Kika Koláčová mi takto tiež poskytla zoznam a telefónne čísla na jej kamarátky ktorí by boli no, zajímavé hosti. A Daniel je super. potrebujem Daniela, takto Daniela, tvoj zoznam. Daniel je super. Daniel je akože, akože, ťažký profesionál, aj keď akože mala väčšiu trému ako ja, lebo povedala, že tiež tak, takéto naživo nerobila ešte. Kto neodpíše Gabovi, tak akože... Asi ee, nemá, no. Chcem s ním robiť rozhovor ináč. Ja Ale tá... tak, tak ja, prochybujem, že ona nás ten Instagram DVTV však, akože, nie, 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 čo to majú detskú na to. No, ale, ale bolo, to, bolo to fajn. Bolo to fajn a bol som tam 17. novembra, čo 17. novembra je byť vždy fajn v Prahe, lebo to, to je ešte miesto, kde si vedia uctiť revolúciu. Tam sa stalo vtedy to? Áno, na Národní tříde v 1989. A tam to začalo. A, a naozaj... E, tá atmosféra, covid, necovid, bolo to tam nádherné a ja som sa tam strašne dobre cítil a, a bolo to, aj, aj, ten, aj, aj, tá show bola fajn, dôstojná, veľmi dôstojná. Takže e, teraz už môžem hoci čo robiť. No, a aj, aké to je to, akože máš čítačku, <laughs> a si uh -huh. a ide, ideš live, questu? nemáš čo, celé, nemáš čítačku. <laughs> nemáš čítačku? <laughs> ne, nemáš čítačku. Ne, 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 ne. Ale to je, že 15 eur? Gabo má čítačku. Je to 450 eur a hej, ja mám čítačku. To je v poriadku, ja keď točím tie svoje blbé videá z môjho. To, stúbia, tiež iPhone, karton, drkadlo, to je 15 eur, máš čítačku. Takže vyrobiť to vieš za ja, 15 eur. No? Vieš, ale ja po dlhých researchoch uh, som našiel <laughs> tú najlepšiu a môžem vám poslať linky <laughs> okolo 20 eur, ale taj, to je to. to. Opova sa aj. mi posielať hoci aké technologické <laughs> gadget linky tývalej súkromy. Doteraz som neurobil a veľmi si to váži nač. Dobre, keď nema, viem nema, túto tvoju temnú stránku, tak si veľmi vážim, že si mi živote neposlal nejakú pičovinu, že to by sa mohlo Kubo vyhodiť. Nie, nie, to by som ti neurobil. <rý> ja mám veľmi dobrú čítačku, mám dane náhodno tablet, to je to, čo musíme poriešiť. Ja nepoužívam tablet, používam mobil. Ale nebola tam, nebola tam, tam v divadle nebola čítačka, lebo proste tá prvá, tá kamera, na ktorú som hovoril, bola... 30 metrov. E... Aha, čiže mali chlapci veľké zúmy, hej, je, objektiviska. Je, áno, čiže sa to nedalo vôbec. Takže ale... na nie, našťastie, aj keď som sa to učil a som si to tak hovoril stále dokola, ale boli tam pauzy, že raz bola Daniela, raz som bol ja, raz sme boli spolu, hrala s Úzami Kulcová, nejaký čas. Ja, Či si počas vlastne tých svojich pauzu. 5 cez hey, tú pauzu nabrifuješ. jasné? Tak, presne tak, že dá sa to, aj keď to bolo o mnoho ťažšie, lebo predtým som v apríli moderoval zase ceny eh, Pamiatka roka v Žilinskej synagóge a tam sa to nahrávalo vopred a, a tam, tam to bolo jednoduchšie, lebo naozaj ono, aj keď e, som si myslel, že to bude že o mnoho ťažšie cez ten živý prenos, ako keď sa nahráva dopredu, nebolo to. Lebo e, tam e, není v tom rozdiel. Lebo opäť, keď si raz na tom pódiu, tak úplne na všetko zabudneš a vôbec sa netrápi, že máš tam hľadisku 500 ľudí, ktorí sa pozerajú a pri obrazovkách milión a, a pri obrazovkách milión dva, ľudí. Aspoň dva. Jasné, keby mi nemoderovali výške milión, ale moderovali myška bude dva. Tak. Vďaka Bohu za to, že ten robíme ten stand-up. Keby sme nerobili ten stand-up a, a miliónkrát sme nevystupovali pre yep. tisícko ľudí, asi by som sa posral. Ale, a, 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 yep. ale teraz už to nebolo. Lebo v momente tá tréma je to najhoršie, čo môže pre stand-up komika aj pre vôbec moderátora byť, či to te tak zväzuje. A, vedieme, čo a ja pritom som... je to to najlepšie, čo máš. Ja mám nie, ja už tréma mám. Tréma je to najlepšie, čo mám. Ja som ďalej. Ja som už ďalej Kubo. Ja e, jediné, čo mám, je zodpovednosť e, hlavne a. pri takýchto projektoch veľkých, ako pri standupe upe e, nemám mám trému. Mám trému, keď idem s niečím totálne novým, ale... Nie, akože tá tréma pre mňa už neznamená to, že som pred vystúpením alebo tak že tréma. to že To ty... neznamená to, trema znamená to, že sa ráno zoradiš a večer vieš, čo máš, a si že OK, a začneš skladať tie veci tréma, strach z vystúpenia mne pomáha robiť dramaturgiu toho, o čom sa budeme dneska rozprávať. Alebo, alebo hoci čo. Reálne to je proste ten proces. Tréma spúšťa proces toho, že intenzívne rozmýšľaš nad potenciálnymi situáciami, ktoré sa ti dejú, keď rozprávaš. Vieš, ako máš ten strom? keď hovoríš stand-up, stadiaľ môžem ísť tam, stadiaľ môžem tam, tam môžem odbočiť toto, a tu som spomenul toto, tak môžem toto, keď sa zatvoria zle, tak pôjdem toto, pokiaľ nevidie tento Ježišovi, tak pôjdem niečo iné, toto budú sú, vieš, to máš... ano, by si a mozok mal... mozog tak funguje, takto my sme nastavení. Len ak by to si je... mal tú trému, tak tá ti nedovolí vôbec po tých konároch, kade tadeš plhať. Nie, to není tréma, to je crippling fear, to je niečo iné tréma je tá, ktorá nutí herca povedať správny okamih, správny text. Lebo tréma ho prinútila si to prechádzať v šatni. To, čo ty chceš povedať, je to, no. že dostaneš ty vole paralýzu a, a nevieš niečo povedať. To není tréma. Ja si pamätám. Tréma je zodpovednosť pred tým, že máš vystúpenie. Ja si pamätám, boli sme s Tomášom Hudákom v Prahe vystupovať na Silných rečiach. Tomáš a... Hudák vyzerá, že má tremu, keď nemá trému. On je ako ja. Ale, ale zavolali nám v ten deň, keď sme boli vystupovať e, asi 3 hodiny pred vystúpením, že v Prahe e, pred e, Slovenskou ambasádou sa koná obrovské zhromaždenie za slušnosť. Slovensko a chceli by, aby som ja a Tomáš Udák tam vystúpil. Však vtedy ste urobili revolúciu. A vtedy sme urobili revolúciu a ja stále do dnes hovorím, že vďaka môjmu prejavu, prejavu Kaliňák odstúpil. Áno. Ale... A je to tak? Je to V ruku... Prahe, kvôli tvojmu prejavu v Prahe Kaliňák odstúpil. Kábo, ruku hore, kto verí, že to tak je. Ďakujem. Prej ruku hore. Ďakujem, ale ono... 4 v miestnosti, 4-0. A, na, a vtedy, ďakujem, ja ale vtedy som mal takú tremu, ako som nemal, že roky, rokúce som tam vystúpil, ja som to mal napísané, ten svoj nejaké blby prejav v mobile a ten mobil sa mi neza nezapol tak, jak som chcel, tak som povedal, tak som drgol Tomáša, ty chod najprv. A, a tak... Ja no, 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 piči. Tak si povedzme. Toto je tak to klasický, Mišo, toto. Priateľ, ale Tomáš... Ja sa... A kým sa... Kamaráta, hodiť pod vlak, ty vole. Len aby si si kúpil minúty. A potom oh Bože. Tomáš povedal uh, tie svoje pečka najprv a ja som uh, zatiaľ nastavil telefón telefon 5P a povedal som biežte všichni do prdele a, a, vtedy, tak, vtedy, a vtedy, som mal naozaj, že trému takú, že asi ako som nemal roky, rokúce. To bolo, že ja som cítil, ja neviem, či ste to zažili niekedy, že jedna normálne, jedna polka rite sa ti trase. A, to a tak som, to bolo, a neviem prečo, neviem prečo, lebo týždeň na to sme potom boli aj s Kristínou na SNP námestí, kde bolo tiež asi 30 tisíc ľudí a tam už to bolo akože OK, ale tuto, jak sme boli v tom, tom Česku, pri tej Prahe. Ja som ti teraz toto zažil, keď som natačal. Mal som nejaké teraz také malé postavičky v nejakých takých seriáloch, čo sa točili a mal som prvé hranie po dlhej dobe na kameru a bolo to hneď, že s Jankou Kovalčíkovou uh -huh. kamoška v podstate, že sme na vršomu spolu hrali. A Mal som tam, že dve vety a z tých dvoch viet som bol, že strašne posratý a neviem. Daj ich. Na, úplne som bol, to už nepamätám. A bol som veľmi zhalúzený. A to potom, si bol v hranici? Potom, a potom som išiel do hranice a tam som bol, že Joškovajda a ešte, ty kokos, že brutál, bliakal som na Joškovajdu že proste oni niečo mi dojebali, ja som na neho kričal, že bol zlý na neho. A doslova úplne organicky som prišiel na plac, stretli sme sa pri automate na kávu, on mňa spoznal, že ty si ten, ty budeš dneska hrať toho, a je že hej, hej, hej. Išiel som do šatne, tam som zistil, že vedľa mňa na väčšiaku, čiže ako sme sa prezlekali, on iba, že no a dal prvú lajnu zo so scenáru a je bože. No, a svoje. Prešli sme si scenár, bez slova, bez toho, aby sme sa kokot po... A cítil som sa úplne dobre. Potom mi volal aj produkt, písal mi kamarát aj všetko, že boli veľmi, že boli extrémne spokojní. A neto to aj na tom placi hovorili, že prišiel kameraman a povedal, že výborný výkon, sme nadšení z teba. Potom sa otočil ten Joško Vajda a povedal, že wow, toto by málo kto dal na prvú takto dobre. Potom, ja som mal ešte stále že dobrý pocit, potom prišiel niekto ešte a pochválil ma, že výborne, ďakujeme, zavoláme na budúce kvôli nejakému seriálu z nemocnice a tak. A ja v tom momente som bol iba, že ok, zrobia si piču som mňa, že bolo to hrozne zlé, nedal som to dobre a všetci ma presvedčajú o tom, že som to dal zle. Ale bude, bol si v a budeš v nemocnici? To je no možno, hej no. Ja idem hranicu točiť v piatok. No, jasne. Výborne. A ďalší výborný. piatok ešte. Výborný. A ešte asi vo februári. A Gabo... Keď už sa takto chválime. Nie, ale <laughs> Gabo je výborný v tomto. Gabo tiež vás. Scénar naučený. Gabo je reálne... Mňa ja v pumpe pochválili strašne. Že. Sa Jediný, vy... kto vedel scenár za 50 Ja som dal že Gabo číslo do pumpy, potom ho toto Ašak... všetko prešlo a mne volal producent z pumpy, že... Výborne ten váš kolega. Ale veď ja poznám Gaba 10 rokov a vystupujem s ním 10 rokov. V živote sa nestalo, že Gabo by mal okno. Ja nepoznám väčšieho profesionála na stage pri stand upe ako Gaba. Akože na každom z nás niekedy vidím, že ježiš teraz čo ide vydávať, alebo sa zasekne. Gabo ten proste, jak zapneš gombík a ide a potom zase vypneš a odíde pôdia. To v živote sa nestalo, že by proste ty si mal nejaké zabáhanie Gabo. Je to, a, to, a taký, je to Taký není, ale keď už sa tak chválime, tak... E, no, dva filmy. peniaze, akože Dva neviem. filmy, dva filmy. Po, dva filmy prídu do kín. Dva filmy prídu do kín. Jedna je nová Evitovka, e, ktorá už vo februári pôjde do kín, kde ja mám... E, Setka alebo nič 9? 7? No, ako sa to... Teda, niečo, že... Nevieš, filme hráš. E, Niečo, akože viem, čo si robila minulé leto, ale určite sa to tak, tak nebola. Inak, ale hej, už som na dnes, som, o tom už počul. A ja tam mám také, hrám tam takého kameo tam mám ako nasratého suseda s Terezou Kostkovou, čo je akože hlavná česká postava v tom filme, ale e, to bude vo februári, ale potom v lete príde film e, český a ja som bol ako v Prahe, mal dva nakrúcacie dni Až e, dva? Dva a hral som uh, kapitána slovenského rugbyového týmu, kde... Uh... To sa ale už dávno točilo, nie? To je, čo, čo, v septembri sa to 2002. točilo. Teraz to pred pár mesiacmi. To, to sú ano. hodiny vo fitku naviac. Hral som kapitána so, kapitán... slovenského ragbiového týmu a zamiluje sa do mňa kapitánka českého rugbyového tímu, e, ktorú hrá e, Polivková dcera Anna. Mm -hmm. Anna Polivková a, a ja som prvýkrát v živote hral rugby to tam na tom štadióne <laughs> niekde na Strahove sme točili za dažďa a tak a ja som tam mal jednu jedinú vetu povedať, ale Akorát, veľmi dôležité. Akorát dôle... že mal si veľmi mal... málo vied mal som, na to, o, o to aby sa do zalúbila... Áno. A to Polivkovať. bolo tak, že vlastne to bol zápas Zahrať. a to je úplne koniec filmu. To je koniec filmu, ktorý je veľmi dôležitý, tam, lebo tam sa to, že ona... Každý si zapamätá Miša, lebo je doslova jeden z posledných presne čo povie Obrázkov filmu. Presne film. tak. Presne tak. A ja akože chytím loptu a idem sa, či ani sa to nevolá lopta, ospravedlňujem sa hráčom rugby, ani, Áno, ale he, dobre, šiška, dobrá. A, a ja akože rozbehnem sa a zrazu ona je proti mne, aj sa naťahujem a ja, ju od, a ja ju odovzdám. To je akože zmiešané česko proti Slovensku. Muži ženy? Muži ženy. Hej, to je ako taká partia nejaká. Ja neviem scenár. Ja sa sustredel na jednu svoju vetu. ten film sa volá <rý> Střídavka, Střídavka. Možno preto. Presnídavka. A, a, a <rý> ja jej tu ja je tu šišku dám a, a môj tréner slovenský, že ty hovado, čo si jej to dal? He, čo si jej to dosť dal? Lebo už ako sa rozhoduje o zápase a ja poviem, no čo? Zalúbil som sa. <súdaj> A potom tam skotačíme na tom fielde a, a, láska najväčšia. ako si to povedal? A idú. Daj teraz. No takto, že ti to zahral. Nie, takto to nepovie, nie, nie, to na chate si kokot. Nie, tak som si sa zbláznil. Mišo, daj, ako si to zahral vtedy. Prší je na strahovej. Ja idem voči tebe. Oproti tebe polivková. Nie, ty si tréner. Ty si tréner, ty musíš ty hovado. Trénera mi povedz, toho trénera. Ty hovado, čo to robíš? Čo to Hovado, čo to robíš? No čo? som sa zalúbil. No, však dobre, nie som herec. Toto bolo ale... vík. Toto to, to bolo, to, to bolo, vík. Toto to bolo to slavé. Toto... Povedali sme to ešte asi šestkrát. Ale, a, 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 ten český režisér, to je taký známy český režisér s tým bulharským menom, teraz som závodol, ako sa volá, nieme, alebo ruským. A on aj hovoril, že prosím, čo, čo sa tmarí, ho tam volá, čo to je. Ako... Že to není herec, to, je to není herec. Ja strašne nie som herec, ja som stand-up komik, ale e, nakoniec som to dal dobre za to, lebo boli veľmi spokojní a veľmi sa teším na tú záverečnú scénu, rovnako ako... No jak teším. Si dal teda? Už daj pokoj, neviem, čo ne. Teraz som točil obrovskú reklamu pre Slovenskú sporiteľňu, e, napísal som im tam... Môžeme toto vysielať? Môžeš. Dobre. Áno, môžeš, môžeš. Dobre, a e, som napísal, teraz je nová kampaň Slovenskej sporiteľne, Eh, že od začiatku a vlastne bolo tam Nemám. malé bábo, malé bábo a mne kázali, aby som sa oholil a aby som moje Mišo, ústa boli do Mišo, toho je bába. Aha, môžem. Áno, Aha, dobre, lebo ja som, ty neús už malé bábo. No, ale Nezahraž, ja som sa miško. Ja som sa oholil. 20 rokov dozadu by si zahral malé bábo. No, neviem, či to tak, je, a či to je presne to, čo bolo treba, ale vlastne bolo tam malé bábo a ja som mal, že akože jeho ústa boli moje. A tam bolo nejakých 10 videí, 10 videí a, a, ja som to akože nahral celé a boli všetci spokojní, ale potom mi volali, že, že pán Satmári, že bolo to všetci super, ale nahradili sme vás iným hercom, tak nakoniec tú kampaň robí Kubovčík. <laughs> a ti povedali, že prečo? Nemuseli mi to povedať, prečo, ja chápem prečo. A už som videl, už som videl Miša, jak to robí a on si je to ríti, no tak ako ja. Čo, to, jasné, že je to lepšie. Jasné, že to je lepšie, aj keď, uh... tie, aj keď tie texty, čo hovorí, písa Miško. Satmari. Miško, pozri sa na mňa. také sladké, je. hej, také jablko. jablkové. Gabo? Má ženu? Ja veľmi dobre Adelu poznám, lebo ja som... A bol je aj to výhodné, lebo ona je OK. Bolá, bolá. Ona je OK. Tak robila čašničku náš v klube. Okrem toho klube. je OK, to je na piču. Ale ináč, ona je úplne normálna. Ja som Gaba zobral na večeru, hneď ako som zistil, že má ženu, tak som ho zobral pre istotu do niečoho takého prechodného, tak klubovňa centrálna sme boli. a moju ženu a jeho ženu a boli sme, oni odišli, my, my sme išli domov a prvá vec, čo mi Júka povedala, že... Hm, ona je... Pôjde! <laughs> <laughs> si bil si blázon? Čak, ano, ale to je? Sedeli sme, sedeli sme do rána, ešte poslednú noc e, silnorečového klubu a... A všetci spolu? No tam sme boli už ba my dvaja, Adela a Samotranka. Áno. A to som odišiel. Áno, a ešte, zasa, a ešte s uh... Out sme tam boli. Áno, vtedy, už, vtedy už boli spolu a, aj bola už fajn vtedy. A preto ja vždy, keď stretnem Gabriela, tak ja sa opýtam, Adela, všetko poriadku, ste, spolu, ste spolu? <laughs> Lebo chcem, aby boli spolu. Aj, aj Sam ja sám <laughs> sa <laughs> na to vždycky pýta. <laughs> čo, Adelka? dobre sa má, hovorím, áno, áno, áno dobre tešíme, sa že... A kde tá. je, kde je, hovorím, doma je, poďme, túto no poďme rozobrať, Miško. Ako je to možné, Gabo? Miško, to sa so mnou proti Gabovi, prosím. Ježiš. Ako je to možné, že Gabriel má normálnu ženu? A aj všetko... To, ak, nie, nie, nie. On ju vie mať. Ako je možné, že si ju udržal? Tak Ešte ale to myslím? je otázka na Gabriela. Joj, uh... Tak jeho sa pýtam. Ja si myslím, že... <laughs> Ty máš dospel. so mnou sa pýtať Gaba. Joj, uh, Máme ne, jedinečnú príležitú. Nepovedal by som, že som dospel, ale uh, sú tam dva základné faktory. Jedno je to, že Adela je dosť mladá, takže je dosť tvarovateľná čo sa tohto týka. Teda tri. chlama, ktorého mala predtým, tak bol dosť čurak, takže není ťažké Super. La, Laďka bola zakopaná poriadne hlboko. Pozdravujeme, a... ak máš problém, musíš to vyriešiť s nami najskôr. A, s Gabom. a tretia je úplne najžasnejšia vec, že Adelka je strašne tolerantná. Akože ja si neviem predstaviť úplne nejakú ženu, čo by dokázala tolerovať a odpustiť toľko, lebo ja viem byť strašný kokot a ona úplne, že ide cestou. My sme, my, my sme vlastne za... sme už skoro rok budeme spolu vlastne v marci a raz bolo také, že na mňa bola fakt, že nahnevaná na 3 dní, ale to som bol fakt, že chuj, veľký chuj. Lebo na namiesto toho, aby uh, som ju pochválil za to, že vlastne napísala scenár pre pumpu a takmer celý ten scenár sa akože aj natočil a odvysielal, tak som si robil strašnú prdel, lebo som fucking komik. No a dievča bolo strašne nahnevané na mňa. Som sa ti strašne ospadol. Právom. Prepáču. Bo, právom, veľmi právom, právom. Právom, právom. Ale tak ale dnešný večer je o mne. Áno, Miško! <laughs> Miško, prepáč. Miško, a čo hudba? hudba. Máš štúdio? si postavil také čo, že keby si točil klip iba jednu kameru, ale ak tam sedíš a robíš hudbu, tak by to zjavne bolo vizuálne úplne že najviac. Po už, barhem už univerzity 3. veku. Už aj, už aj si tie niektoré uh, krátke zatiaľ ja minútové klipy uh, hudobné strihám, že, uh, že zahrám to na, na všetkých tých svojich synťákoch a je z toho ako keby ozajský klip, ale... Uh, Príde na to, príde na to, len teraz som mal mesiac pauzu takmer, lebo mám popálené tie prsty a ja mm. využívam aj prostredník a malíček pri hre na klavíri, takže nehral som teraz. Ale áno, pri tej našej televízii Tachles, ja tie všetky zvučky do relácií som robil ja, aj tie intro, aj outros. Pomáhal som ešte robiť niekoľkým ďalším, robil som zvučky do, do iných podcastov na Slovensku a to je, neviem, aké máte výhoby mimo e, svojej práce. E, e, hudba. Kam ja chovám mnohonožky a švávy a jašterice a shit. Tak, áno. Skorpión mi zomrel. Rest pís. peace. pís, Skorpión. ja, ja vysielam. Áno. Hey, chodí, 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 chodí po lukách, je tam ko, zavretý po po z, s mužmi Mame. v malých starých autách. Veď s Jančím v aute. <laughs> no. No. Čo Že... robíš? Ja výjdem na kopec, tam postavíme takú kovovú tyč a potom sa zavriem s kamarátom do auta na 12 hodín. <laughs> Teplo je. Neodsudzujem ani toho, by nikomu neubližujú, takže je to... Je to v poriadku. A, a to isté, akože... A to ja odjak hovorím, keď sa ma pýta, lebo aj to, teraz, ja som bol niekde na tej ošťadníci mena nie sú dôležité. Zas, to to my... Hovorím, mena nie sú dôležité, ale e, tam e, bola tam jedna devčina, e, v reštaurácii došla za mnou, už mala také vypité a hovorí, že, boža, že vy, akože vy stand-up komici, že akože vy ak môžete mať toľko ako talento, že akože neexistuje, že vy budete spisovateľi a stand-up komici, muzikanti a robiť milión veci, neexistuje, že, že robíte všetko dobre alebo čo, ano. tak toto, to, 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 akože... To sa dá, volá sa to renesančný muž a volá... je to vec, ktorá normálne bola ale potom sa na to zabudlo. A ja preto... Ale teraz je to normálna vec, to je normálna vec. Je normálna vec, že máš podcast, máš toto, máš, toto. je normálna vec, je normálna... že robíš 5 vecí a v štyroch z toho si že kurva dobrý. Je to normál. Ja si a tak som jej povedal, že ak máš talent, ak si šikovný, tak prečo by si nemal robiť viac vecí e, rôznych. A my čo ja stále hovorím a opakujem všade vo všetkých rozhovoroch, ktoré som dával pre Forbes, aj a Enko, aj, aj e, som hovoril, vždy hovorím, že akože ja obdivujem každého jedného člena silných rečí a tá pandémia to ukázala naozaj, že jak sme sa dokázali adaptovať, ale že komplet všetci, že nikto proste neostal na ulici. Nikto na ní vlíkli zapasom. Nikto, za presne, nikto kasov, neostal a... odkázaný ne, len no. na to vystupovanie, lebo proste máme každý... Ne, nebezpečný obsah na komplet nahradil faktory zo stand-upu. Dobre, ale robíš aj Absolutne. toto a stále akože máš máš svoje hobby. No nie, to... ale toto bola je matičná doska, absolútny základ. Luživčák, čo mám z Gapčur, je, že a s Frankom, prepačujem, je, že absolútny základ. Ale ja... A práve kvôli tomu, že vlastne sa to narodilo ako keby u každého z nás doma. To je reálne. Boli sme, že u mňa doma, boli sme chvíľku Viem. u Gabča doma s Frankom, potom sme boli, že zrazu tu, kde je, že nový domov, lebo máme Patreonov dosť. A všetko toto urobilo základ na to, že napríklad Frank už, on je zamestnaný iba, že tu vo vlastnom štúdiu, kde je 90,9,9% vedúci. Gabo tu má piču tu sej a ja tiež. Ale to je to, čo hovorí. My dojdeme, Frank tu niečo zmení a sme, že ha, OK. Dobre. Hej, že nula, nula. Nul. Čiže <rý> ešte bonus, ešte bonus, že váš talent ešte poskytol prácu ďalšiemu šikovnému, talentovanému chlapcovi. A tejko? Tejko tiež napríklad. Ja myslel bež... som Franka teraz. A, a počakaj, to, je samozrejme. Ano, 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 ano. To je samozrejme. Počka, akože to nie, že poskytlo prácu, ale Frank akože je už pojem. Hej, že keď otvoríš slovník, tak Frank je ano. už pozícia. Už každý, ano, kto ano. má Franka, má Franka. Ja som, ja som čítal, teraz zavalil Facebook nejakými haterskými onými, že proste Lužina a Franky, one majú a, mne písaš sa má ty si jediný, na koho sa môžem spolahnúť z toho Franky a toho Lužinu, že on treba treba odpáliť odtiaľto. Pamätajte si to. to ja neviem, Ale to je iný František, je nie? To... On sa iného, nejakého Fera, čo tam furt Ej, Ja to je to. To nejdeme ťahať, to by sme krmili trola. Dobre, dobre. to není trol, práve, že... To On je, je že... chorý, psychicky. No a nevydávaš nejaký album nový, alebo či... Akože viem, že je to neživí ani nič, ale vidíš, že urobil si hudbu Gonemu, že to máš ako hobby. A to je to, čo som hovoril, že vlastne sme všetci v rámci silných rečí veľmi adaptovaní a veľmi šikovní a talentovaní. Adaptibilní. Adaptibilní, áno, správne, ďakujem, Kupko, že adaptibilní, že, ale hlavne strašne taký, ako taká medúza, ktorá má, že strašne tých chápadiel a, a, že vieme sa, že máme, sme naozaj... Ľudia, Lebo mno, si umelec na Slovensku, talentov, niesť štvrťku hypotéky. Musíš robiť štyri veci, aby si mohol bývať. Áno. áno. Plus, tak ja, to je. Ja, pri tej hudbe, ja pri tej hudbe pre mňa je, že ja keď akože sa mi podarí, že to diecko naozaj pôjde po troch mesiacoch e, v najbližšie dni opäť do školky, e, budem mať... iné, to tam bude už dosť taká, že... No nie, to je... Bude vedúť je hovoriť sa. ostatným deckám, že majú veľkú ryť. Bude vedúca riadne. A pre mňa je to relax. Pre mňa je to relax a hobby, tak jak, ako má niekto, že robí jogu, cvičí, chodí do fitka. To som nechápal. nechápal. Ja mám hudbu. Ja mám hudbu a ja, ja a hlavne akože e, rôzne e, technológie v rámci hudby, ako pluginy a viesty a, a tutoriály, jak e, mixovať, jak, jak robiť sidechains, jak, jak robiť milón vecí ohľadom toho. Pre mňa, mňa to je, že plus ja keď dám von nejakú svoju skladbu alebo video, e, môže tam byť 350 hejtov, že halo, ostaň pri stand-upe, v tom si dobrý, ostaň toto. Mm -hmm. to, mne to vôbec nevadí. Ako, e, to je pre mňa, že no a čo, toto je naozaj mňa, toto upokojuje, ukludňuje a, a spôsobuje mi to radosť a, a vďaka muzike a vďaka môjmu štúdiu ja za tie dva roky pandémie som neprišiel o rozum. Takže Odporúčam, odporúčam. Zmeňte detskú izbu svojej cery. Na štúdio. Jo? Práve naopak. Teto. Práve naopak. Tieto dva roky pandémie, keď sme nemohli a mnohí z nás nemohli robiť to, čo obvykle robia, to bol ten čas, že zlepšovať svoje skills v tom, čo by sme chceli robiť. To je ako robiť veci, ktoré sme počas normálneho režimu nemohli robiť. A mne to pomohlo. Mne to pomohlo aj po tom infarkte, že e, tá pandémia došla hneď jak som ho mal a že som mohol na pol roka vypnúť, čo bolo asi super. E, lebo, e, Normálne by si mal výčitky. Ale ja neviem, či, fyzicky by som to nezvládol. No asi, nie, asi nie, nie, nezvládol by si Ani to psychicky. nerobil by si a mal by si výčitky, že byť. sú kšefty a môže ja byť. as a comedian ich nerobím. Môže byť. Môže to, byť. Je, to je strašná výčitka. Lebo ono si to málo kto uvedomuje, ale uh, my počas uh, tej predkoronou, ja som to počítal, ja som mal nejakých 140 vystúpení ročne po celej republike a to není sranda, akože... Uh, to je ako... A my s tebou? Áno, však hovorím, to... my všetci, my, šet, my všetci, ako to, je, to je každý tretí deň byť niekde inde v nočnom klube a... No a cestovanie a alkohol a zábava a ten adrenalín. A to, to už ten? je voliteľné. Áno, to je pravda. To je áno, voliteľné. Adrenalín nie. Stále <laughs> to vieš žiť ako kubagulička. Dá vystúpenie a si lahnú do sarkofágu. Preto dnes je ale vypražaný syr. Na 12 hodín zobudím sa, poďte si zabehať Nej. a potom ešte 2 hodiny sarkofágu. Hej, hej, sú aj takí, ale to není ne definícia stand-up nie nie <je> života. <kí> takže, takže som bol rád počas toho prvého roku, ten druhý rok bol taký už ako už vymyslíme niečo aj sme vymysleli a teraz máme tretí rok, začíname. Kedy si myslíš, že skončí? No ja, ja, ja som ten, ako není som ani data bez patosu a není som ani infektológ, ale... Neni ani data... A není ani bez pátosu, Presne. treba povedať. Ale som človek, ktorý to sleduje denne a čítam a veľa čítam a som veľký fanúšik profesora Flegra, ktorý dnes mal obrovský status a on povedal, že Omikron, ktorý sa tu na nás chystá, tak toho dostaneme všetci, ale... To je s Delta. Nie, nie, nepovedal to s deltou, Ale, ale e... zase to môže pomôcť. Ale Omikron má úplne iné. Ona nenapadá plúca, čiže sa veľmi neumiera a hovorí, že keď Omikron pominie, pom pom čo sa stane niekedy v apríl, maj, oh. bude Tak koniec. to je moja predikcia. Bude ja koniec. som rád že na leto že... Bude už môže mať špeciál pičoviny. Bude koniec a už sa to nevráti. No, bo... Na leto robiť špeciál najväčšia pičovina. To teba len teba ja, môže ja. napadnúť. <laughs> Král zlých nápadov. Job. Čiže povedal to, že dostaneme istý variant koronavírusu všetci a tak si vybudeme protilátky a v podstate bude koniec, bude to občasná choroba ako chrípka. To je to je to čo vlastne sa predpokladá. Ja no, som že... očkovaný proti chrípke. Každý rok sa očkoviem proti chrípke. A, a najlepšie chrípke. je, že potom nám budú títo dezolati hovoriť: "My sme to hovorili, je to len chrípka. Ináč, ale... ale 4 roky nám to velokým nepostaviť. Ja, ja som Hej. počúval, ja Hej. som A približne milióny to, mŕtvych. Áno, ale mŕtvych. väčšina z nich zomrelo a ešte pomrie, takže Ja som počúval Ej, pomôc, úplne úplne na nich. Úplne úplne prvý prvú nejakú, Nie, to nebol podcast, nejaký rozhovor z... Jak ako sa volá ten veľký O, neviem, to není hlavný hygienik, potkaj, ale, ten, ale nie kas, hovorí, ale ten druhý. Miško, Jonah Hill, Veľmi dobre si rozprával, si slo žerky. Slovák, čo tiež riešite, ešte ten, docent, profesor najväčší. Krčmery. Krčmery. No a Krčmery rozprával, že... Uh, my nevieme, ako sa korona bude vyvíjať, že môže ísť takto, takto, takto. Jedna z uh, hypotéz, ktorú povedal, bolo, že strašne veľa vírusov samých degraduje. Lebo cieľom vírusu je prežiť, nie zabiť čo najviac hostiteľov, lebo kde žiť. Takže vírus on tak prebehne, prebehne a dosť často sa stáva, že si to sám zreguluje, že ja budem v tejto podobe a v tejto prežijem. Že bude menej smrteľný. Áno, áno. Takože... A veď to sa stane aj s koronou, že to bude, budeme to brať, ak bereme teraz chrípku, že čo má. mám chrípku. ko mám koronu? No, takže bude to tak a, a ja opäť verím, aj, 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 bol taký, že akože sme mu verili všetci a ja mýlil sa, ale ja stále verím, že má pravdu, a, aj keď sa mýlil. A, to sa stáva vo vede. A, a verím, verím, teraz Flegrovi, že leto bude fajn. Leto bude fajn, kľudne plánujte dovolenky, cestujte. Ja už dúfam, že leto bude fajn. Cestujte a, a bavte speciálne. sa. Ty ideš na leto špeciál robiť? Ako sa to bude volať? Hello, Piro, ako, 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 ako hey. hey. eur na každom vystúpení. Tour. By Luzina Corporation Moscow Company. Ináč, standa je, lebo ja chystám tiež druhý špeciál. Fakt? Áno, bude sa to volať Infarktúr. Mm. A už som mal premiér... Za toto si zaslúžiš, Jerky. U, ale ja by som radšej víno. Tak si nálej, ja, však dobra, ja, ty ho máš po Ja rúke. som ho hľadal, len sme, sme v rádiu, tak nie, nie, obraz. Aha, tak... Uh, ste to zjedli? Infark, to bol ináš funny joke, ale... Aj, to bolo dobre, To bolo dobré, láska. To bol akože, hej. Hit me, motherfucker. Ideš robiť druhý? Idem robiť, idem druhý. Už som mal premiéru... Tuto, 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 ty kofory. Už som mal túto, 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 premiéru v Brne. V Brne. V... v Palace de Pies po francúzsky. Palace de Pies e, a celkom to, celkom to, bolo fajn. Celkom to bolo fajn, e, lebo dostal som grant od uh, BSK ale e, na to. Mm -hmm. Tak som musel to niekde dať. A, Áno, a Brno, aj, a Brno, odpremierovať. Hej. Odpremierovať a, a, bolo vypredané Brno a bolo to fajn. Bolo to, ako, podľa mňa to nebolo dobré úplne, ale e, ak korona dovolí, jedu, Infarktúr. Profesionálny žid, tu, infarktur. Presta, vy ste profesionálny žid, dva, Infarktúr. A? Nový, ma, nový hm. materiál celý? Dve tretiny. Dve tretiny, ale aj tak vieš, ako je všetko nový materiál. Za Dobre. posledné dva roky e, vlastne. je v podstate, čokoľvek sme dávali, sme dávali sme iba raz všade, lebo nikdy už Odo mňa ľudia nevradili. veľmi si pýtajú, že aby som zopakoval... Uh, svoj, že Ale ja mám z toho halúz, lebo vlastne podľa mňa je to weird. A mám aj tie popisky, aj všetko mám k tomu. Ale podľa mňa vlastne je úplne lepšie urobiť vlastne nový špeciál. Ja úplne súhlasím s tebou. Ja to mám tiež tak, že to, čo bolo pred koronou, je všetko v hajzli. A už by, už ja, ja, keď sme mali počas korony vystúpenia... Možno malé minúty. Možno malé minúty. Ja. Malé minúty, keď chce napríklad, vieš, že budem to hovoriť hodí joke. o manželstve vlastne. a chce naozaj hlboko ukázať. Ak sa vie, vrátiš, vieš, vrátiš hm? tak svadbe na chvíľku. Jo, presne. Áno, áno, môže byť, môže byť. Je yes, chala, nie, ja vás veľmi ľúbim. Nice, to sa mi páči. Čo sa vám chce? Čo? Mne sa stále ešte nechce. Nie? Stand-upovať, vôbec. P nie, práve že to, že, ja my to sme, že, že my sme počas korony mohli, mne úplne dojebalo chuť do stand-upu. Lebo sa tie vystúpenia rušili, prekladali. Keď aj niekde boli, tak tam bolo, že, že 70 to nemá ľudí. Nič s tým boli, boli tri dobré vystúpenia a to bolo jedno v Žiline, kde sme mali fulku a jeden punchline, kde sme mali dve, dve, fulky. Tom, te, to, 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 to te, boli výborné. Ale bolo strašťové takých tých vystúpení, kedyže... Eh, ale ono je to, Gabriel, stále potvrduješ to, to, čo... to, to, čo už sme braveli, že vlastne sme, že ľudia mnohých talentov, že ono, zrazu sme, jak došla korona, si zistil, že ono, není je tragédia, že nemôžeme vystúpať, lebo môžeme robiť milión ďalších iných vecí, ktoré ano. nás bavia a v ktorých sme dobrí, čo je super. A ja tiež by som asi klamal veľmi, že až tak strašne mi chýba pódium. Ty si herec. Ty, ty... Ja kokodia, ja, že... Ty si herec. Mne ale... nechýba vôbec. Ani Niestrašné. mne až tak nechýba, lebo Niestrašné. robím iné veci, ktoré ma bavia. Hej, hej, hej. Ja robím aj tie iné a aj tak som, že je to... Ako keď si závisí na kokainu a niekto ti povie, že dobre, okej, okay, tu máš kávu. Alebo neviem ti to vysvetliť, ale... Nemusíš to vysvetliť, ja ti rozumiem, ja ti rozumiem. Lebo ty si rodený a vyštudovaný herec. Každý z nás to máš, nie. Raz si dostal tú dávku, tak vieš, čo to je. Ale ja, ja som... inde, ja som, som, ja, indie, som, ja úplne som v tomto indie. s Gabom. Je napriek, mi to dobre. Napriek tomu, že moja profesia posledných 5 rokov je profesionálny stand-up. Áno, ale zase my to robíme dlhšie ako on. Oveľa. Musíš si povedať, že my sme... Bravo. Ja ešte stále mám ten začiatočnícký... Hej, že on svej... má ešte drive. Ja si myslím, že zmením svet tým, že poviem 15 minút Monsters. Aj, a my sme už inde. Ale vieš. tam ho meníš. Ja, jak bolo také, že... A som tam dobrý. Neviem, neviem. neviem. A som tam dobrý, brácho. oh, v, v Monstersi bolo tiež jedno z mojich pamätných vystúpení, taký, čo si pamätám, že Monster si bolo dobre. A to bolo v lete na terase. Ale a tam už je vždy dobre. Tam, roky. tam zhorí vždy ten, ktorý... Teo. Nie, nie je vždy len Teo. Lebo... Často Teo. Ale tam naposledy... Poznaj zhor... Nie, že zhoril. Tam, je, tam, tam je Matej tam, že... Adami naposledy v polovici odišiel. Akože hodil mikrofón a odišiel. thank <sniffs> Ne, tam vedia byť jebnutí ľudia. Vedia, ja si vedia. pamätám tiež monsterce jebnutých ľudí. Vedia. V Galante nikdy. V Galante tam vždycky som odchádzal z Galanty, že ó, dobre. Ale z Monterco som odišiel dvakrát takým stôlom, že what the fuck. Teraz pre, pre vás, čo to pozeráte a neviete, tak Monster a Galanta sú dve malé klubové. Pre 80 ľudí ktoré, v takej kaviarni. Hey, ktoré, ktoré vlastne organizujem ja šéfu, a šéfujem. Nie sú to silné reči. A ďalšia bude pravdepodobne to Miloslavovo. Tak. Bude týmto spôsobom, uvidíme, ak sa tam vrátiš také šovky, že Mišo ti napíše čo urobiť pre mňa Monsters a ty, že OK, ale ty pre mňa spravíš, neviem, hoci čo, kaviar, hoci, to je jedno prosté. To sú normálne naše šovky. Ano, to sú... Ja som zatiaľ tam prehral ani raz. Musím ale... povedať, že ano. raz to bolo vierc vtedy, keď si ja odišiel v Polke a museli sme zachraňovať, ale napríklad mal som v Monsters, to ty nevieš ani kámo, v Monsters, ja som mal, že najepickejší večer stand-up večer pred svadbou. áno, mm? ja bol a... si, áno, pamätám, áno. Si pamätáš? <laughs> ano, jasne. Tak ale to máš emóciu, s ktorou A vôbec na som Heizli? nechápal, a vôbec som nechápal, prečo ty tam lezdeš a prečo si mi dal, že OK, dojdem deň pred svadbou. <laughs> Kámo. No, doma úplne šialenstvo, no, ale jasné. že šialenstvo. A, ja, a, ty môžeš povedať, prepáč, idem na gig. A druhý stand-up, to ty si pamätáš, ja som, live som čítal sms čo mi chodili o tom, že čo sa dojebali. A to ešte, aby ste niečo... vedeli, dost, do, no. Monster sa nechodí vystupovať za peniaze. Chodí, ale chodí, to je, ale, hej, je, je, to, je, to, je, to, taký, hej, tretinový honorár z toho, čo sa berie bez. Je kaviar, je kaviar. na kaviar, je štvrtinový, ale hej, no, na chodíš tam z lásky. ale zase tam ideš preskill. Napríklad, čo ma, čo ma prestalo baviť robiť preskill, boli debilné vtipy. Ale, ale kaviár si tam vždy kedykoľvek preskill. Aby som si, lebo to je to, čo ma nutí sadnúť si, pozrieť si, čo sa udialo za posledný mesiac a, a trošku, narobiť na to joky. Trošku len si tak svali urobiť. Hej, hej. Neviem, po, a, lebo Kúvo ma nepozval do kaviáru v živote. Tak Fakt? Neviem, si či nebol povedať. na kaviári? Nie. A teraz bude nejaký, ale vy už keď to pozeráte, tak už bol. Chcel som ho zakázať, ale Možko povedal, že nejaké kapacita že to je... Ja som, ja napríklad nechcem robiť show, pokiaľ není full kapacita normálne všetko. Nechcem no, mať, nechcem mať do No a toto špeciál. je presne tá nechcem vec, čo dov... mi pokazilo to vystupovanie počas korona. Nechcem mať do vtedy live, nebezpečný obsah live, nič z tohto nechcem mať, pokiaľ nie sme žbek. Normálny, full kapacita. Myslím, že to aj pochopil náš Management, aj keď sa teraz, teraz môže, kým ešte Omikron neudrel uh, 100 ľudí, myslím, že ideme robiť žiadne vystúpenia. No ja mám práve, že kaviar pre 160 ľudí v KC, lebo je to kapacita dačo, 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 dačo. Vy už čo to pozráte, už bol. Polovica. No ale 100 je, nie 106. Nie, nie, už je polovica. Aj, niečo, a furt to menia nejak. Aj, to je... A vieš, a mne sa to nechce a len sledovať. Dobre. Môžeme končiť. Koľko Dane sme na tom, Frenky? <laughs> Je úplne výborný na tom. Dajme ešte pauzu a ešte dáme koniec. Normálne. A my nemusíme dať pauzu. No, nemusíme nie, ešte dáme normálne pouze. koniec. Hej. Miško, čo ti dáme? Čo? Ja nie, Tri, tričko chceš, čiapku chceš. Čiapku nenosím, mám vlasy. No a takú zimnú nenosíš? Lebo ja nemám. A jaké máš tričko? Čo máš, Elko? Elko? Ešte stále si. Dobre, Nenil. Aha, dobre, dávame trička na záver. No je. Nie, či mám, musíš počkať. Ale čierne. Počkať. Už nie není Elko, Elko? má posledné. Náno. Aha, pozri. Páči sa. Ďakujem. A to je špeciálne, toto má asi iba 7 ľudí na svete. A my za to ďakujeme a veľmi ťa ľúbime. O, to Lúži, čak potka keď si ho rozbalíš, tak mal by si mať vzadu morské šteniatka. Nope. Nie, nie, tak to je baloživčak podcast. Ale máš, ale za to za to je od, od show je vyšité. Je vyšité, nie je vyšité, je vytlačené? Je vytlačené. Tak... A dobre, tak nič. Nie, ale vzadu máš napísané To už som čítal. Áno, áno, tak prepač. Ja, tak, tak teraz neviem. <súdň> no lep, Máte lepšie pre iných hostí, ale ja som mali dostal sme, e... pre iných hostí mali už sme, nemáme mali, nič. Mali sme, ale už nemáme nič. Už ne, ako akože to tej poslednej z posledných, kámo. Ja, ďakujem, ďakujem. ďakujem. Je pre, akože dobre, dobre ste robili, že uh, nie je toto až také voľné, je to, že... Laureát, moderátor, mystický Laure. mož. Povedz, povedz niečo. Spiritual ľudia. warrior. Je, ja... Moment mm. absolútne. To máš tých eternál, čo si včera pozeral, čo si si vymyslel. Spirituálny bojovník. Uh, neviem, či sa očakával do mňa nejaká múdrosť na záver. Uh... Určite. Si múdry muž. Som, som Som muž, ktorý zažil čo to, no. ale jediné, čo môžem povedať, že bolo mi opäť po troch rokoch cťou tu byť a teším sa, že ani jeden z vás sa nezmenil. Vobý. <laughs> Vobý. Čo iba potvrdzuje to. Mám potvrdzuje, že sme do mňa, u, u mňa v obývačke, do obývačke, Tak, ne? Čo iba potvrdzuje potvrdzu, potvrdzu, <laughs> tú starú vetu, ktorú ja hovorím odjak živa, že ľudia sa nemenia a čo mm. je v tomto prípade dobre. E, takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste ma pozvali a že som tu opäť s vami si 3 hodinky mohol pokecať. A ako, si, ako si kecáme, keď ideme na výjazdy v, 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 na dlhé, dlhé trate a potom po vystúpení a budeme s ťou. Keď sa opäť raz môžeme vrátiť na pódia a Gabriela to bude zase baviť. No jasné. Že budeme zase sa baviť smiechom. Tak mazl to.